Ahoj, zdravím všichni diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Kdybyste náhodou ještě neměli, nezapomeňte dát odběr YouTube kanálu Skutečný život, případně nám dejte like pod video, pokud se vám bude líbit, anebo nám dejte nějaký komentář. A já už vítám svého dnešního hosta Daniela Máčovského. Já tě zdravím, Dane, ahoj. Pozdrav vás, přátelé, ahojte. Já jsem dneska měl na výběr z dvou témat, a to je právě buď na vztahy, anebo nějaký pohled na volby na Slovensku. Já jsem vybral vztahy, ale na volby prezidenta Slovenské republiky se možná v nejbližší době dostane, pokud sladíme nějak termín, protože to taky pravděpodobně budou spoustu lidí zajímat. To je jenom tak na okraj, na co se můžou diváci případně těšit. A proč téma zrovna vztahy? Je to nějaký aktuální téma teď u tebe? Protože ono to je dlouhodobě, jo? Vztahy se řeší pořád, tak je to teď něco, že by to si zavnímal nějakou akutnost se tomuhle věnovat, že by to teď řešili lidi nějak víc než dřív? Vždy, keď člověk něco v životě rieši, tak vlastně v tom prostředí vidí, akoby v úvodzovkách, akoby to riešili všetci. Že keď si človek kúpi žlté auto, tak má za chvíľu pocit, že všade vidí samé žlté auta a dovtedy žiadne nevidel. Takže neriešim tam nič konkrétne, že by sa mi nejaký vzťah momentálne že nejako rozpadal pod nohami alebo bol v nejakej kríze alebo čosi. Ale súvisí to aj s tým našim minulým vysielaním, ako si uklidiť život. Spustil som sebe určitý proces veľmi silného uklízení vlastne ako rôznych aj veľkých vecí, ale aj drobností. A otvárajú sa ďalšie a ďalšie perspektívy alebo úrovne toho celého. A do toho, tomu sa môžeme teraz povenovať, to je nádherné, krásne. Boli sme tento víkend na jednom festivaliku v Ostrave a my sme ten náš stánok mali v takej veľkej sále, kde prebiehali rôzne prednášky. Nebolo tam až tak veľa ľudí, nevadí, ale jednu mala Map Junga s Igorom Mihálom vlastne. A tá prednáška bola na tému vzťahy. A bolo to už tak ku koncu toho festivalu, kedy som tam tak upratoval tie naše tibetské misky a tak a nosil von, že vyzeralo, ako by som to nepočúval, ale bolo to tak krásne silné. A do toho také iné veci, ktoré sa takto akože udiali, že proste pozerám, že týko, že toto fakt stojí za to, aby sme sa tomu povenovali tak nejak hlbšie, intenzívnejšie. Z rôznych uhlov pohľadov myslím si, že mnohí ľudia, ktorí vydržia toto sledovať, im tam prídu mnohé také tie aha momenty, alebo také tie prekliknutia, že ty kokšo, že toto teraz žijem, alebo toto som už asi trošku za hranou niečo, že som to nezvládol, alebo toto som urobila perfektne, že že tam budú takéto krásne veci. Ale prepáč, jednou vetou sa vrátim k tomu prezidentovi. Je to veľmi citlivá téma, háklivá téma, veľmi náročná téma podať to človeku, aby to vedel vôbec prijať, spracovať, aby sa v tom uvidel. Tú tému som chcel otvoriť preto, že v posledných rokoch každé jedny voľby veľmi rozhádajú spoločnosť, veľmi ju polarizujú, vzniká pri nich až neúmerne veľa napätia a tie jednotlivé tábory sú schopné ísť do obrovsky ťažkých negatívnych emócií, takmer až nejaké nevraživosti. A toto nerobí dobré asi nikomu. Čiže nechcel som to rozoberať v zmysle toho, že či voliť alebo nevoliť, alebo že tí, čo volia, robia správne, alebo tí, čo nevolia, robia správne, alebo tí, čo sú doľava, alebo doprava, alebo na červeno, alebo na modro, alebo nejako. Poňať to z určitého širšieho kontextu, aby si tam človek uvedomil určité súvislosti, určitú tú dualitu v tom a tie prejavy, že vlastne v dualite nie je možné, aby jedna strana, to jedno, či komunistická, či akákoľvek, bola pri moci proste navždy. Akože proste, že, čiže aj to obdobie, ktoré sme tu zažívali po vojne, bolo krásne, veľké, silné, prínosné. Včera som zhľadol taký ťažký film z toho obdobia a slzy mi pri ňom išli tiež. Tak teraz neviem, muž, ktorý stál v ceste. V živote sa nepoznal to meno, myslím, že pán Riegel to bol, ktorý vlastne tú inváziu, keď išiel vtedy prezident Svoboda do Moskvy aj s celou delegáciou, s Dubčekom a Husákom a proste ďalšími a ďalšími tajomníkmi a tými dôležitými členmi vlastne toho vedenia, toho štátu, išli do Moskvy, tak on sa proste zaťal a on proste to tam kvázi akože nepodpísal a tak toto a proste akože a celý ten jeho príbeh a to pozadie, zase sa dá na to pozerať, že proste to bol čestný človek a ustal si tie svoje hodnoty a zase sa dá na to pozerať, že proste, že na čo? To všetko, čo proste akože. A to sa dá rozoberať z rôznych pohľadov, že. Čiže nechcel sa do toho vnášať, že
dobre urobili tí, ktorí sa toho zúčastnili, alebo nie, alebo volili toho, alebo tamtoho, ale skôr takú mieru nadhľadu zo svojej miery poznania. Vysvetliť určité vzťahy toho celého, že prečo to tak funguje, ako to tak funguje, na čo. A bez ohľadu na to, či už sa človek teší, že vyhral ten jeho kandidát, alebo je v nejakom napätí, že proste, že ten jeho kandidát zase proste nevyhral, tak dať do toho takú určitú harmóniu, že je to všetko v najväčšom poriadku. A teda ako bez ďalších vecí. Ale teda, ak si nájdeme ten čas spoločný, že teda, že dobre, bude sa dať, budem rád, keď sa tomu môžeme povenovať. Rôzne diváci môžu mať tiež zaujímavé otázky, bude to, niekto možno nevydrží, ale teda tiež to súvisí aj s touto dnešnou témou. Dnes mi k tomu chodili tak krásne vnemy a vhlady. To už možno aj ty poznáš, že ideš na nejakú tému, ktorá je pre teba silná, na ktorú sa tešíš, a ráno otvoríš sociálnu sieť a tam fúk nejaké video alebo nejaký citát alebo čosi, ktorý presne s tým súvisí. U mňa neviem, či s tým presne súvisí, ale fantasticky sa preto to hodí. Tak to teda skúsim dať. Bolo to video českého chlapíka, minútové, úplne krásne, kde hovorí, alebo Slovensko to je jedno, príbeh. Príbeh dvoch bratov, ktorí sa rozhodli, že odídu z krajiny, kde žijú, a presťahujú sa niekde inde, do inej časti sveta. Tak spolu odišli, prišli do nejakého mesta a v tom si povedali, že tu sa rozdelia a idú každý po svojom hľadať. Akože ten šťastný svet, alebo čosi proste také iné. Nejakú zmenu. A teraz jeden z tých bratov prišiel po nejakom tom hľadaní proste tomu takému staršiemu mužovi a pýta sa ho, že pane, prosím vás, že akí ľudia žijú v tomto meste? A ten chlapík na neho pozerá a hovorí, že veľmi rád vám odpovieme hneď potom, ako mi poviete, akí ľudia žili v meste, kde ste žili doteraz. A on začal, že proste, no tak to je hrozné, tí ľudia tam si závideli, ubližovali si, všetko to tam bolo zlé, proste akože tie vzťahy, to napätie a také veci toto. A ten na neho pozerá a hovorí, no presne takí ľudia žijú aj tu. No a ten odišiel. A o chvíľu, o pol hodinku, ten druhý brat náhodou prišiel k tomuto mužovi a položil mu tú istú otázku. Proste, že pane, prosím vás, akí ľudia žijú, že s bratom sme sa takto presťahovali do inej krajiny, hľadáme si také miesto na život a uvažujeme, že by sme zostali v tomto meste, že akí ľudia tu, prosím vás, žijú. A ten chlapík to isté, že proste najskôr povedzte, akí ľudia žili tam, kde ste boli doteraz. A on, že no tam boli sami krásni ľudia, úplne si pomáhali. Boli takí vrúcni, proste milovali život a proste úplne, že to bolo krásne. A ten muž mu odpovedá, no presne takí istí ľudia žijú aj tu. No a z toho úplne, a súvisí to zase aj s tým prezidentom, keď som videl tie statusy potom, jak niekto, že ponúkam služby pri delokácii do Nemecka a chlapík napríklad napísal, že sa cíti ako v 68. A proste, a teda, že kopec, syn hovorí, že už nemohol si Instagram ani pozerať, že vlastne akože aké to tam bolo napäté. V tomto smere možno ma mnohí budú mať za všeličo nevadí, to je každého vec. Za posledné 2 roky alebo 3 som zablokoval, že možno niekoľko stovák ľudí. Viem, že to nie je tiež úplne ideálne riešenie, že tak potom sa zase nedostáva naša komunikácia tam, ale môj Facebook vyzerá tak, to som už párkrát spomínal, že tam je, čo sa teraz sadí v zahradke, proste aký bude kurz o varení, aký bude koncert. Dnes ideme s manželkou na taký Mahadeva Kirtan do Bratislavy. Proste, že je to viac menej taký súhrn. Samozrejme, ty tam dávaš také humorné, zaujímavé príspevky, proste ako takto úplne, že do toho nejaká uputávka na nejaké videjko, nejaký osobný zážitok zo života, nejaká rada niekoho, že proste sa buď sa pýta, alebo niečo zdieľa, čo v živote takto ako zažil. Ale že je to doslova taká záhradka, príjemná, milá. Samozrejme, do toho skočí nejaká reklama a občas sa tam prefiltruje nejaký politický príspevok, ktorý buď ho len tak akože prerolujem, alebo ak je korektný, ak vyjadruje nie nejaký hnev, nejakú nenávisť, nejaké napätie, tak ma možno aj zaujme, že si ho pozriem, ale proste fakt to musí byť od človeka, ktorý sa vyjadruje nejako k veci, ako by som to nazval. Proste bez tých emočných, že tam niekoho uráža, niekoho ponižuje, proste, že to sú všetci tupci, ktorí volia tohoto, alebo tamtoho, alebo proste, čo sú takí, hen takí. To automaticky takého človeka proste blokujem, pretože to má dve úrovne. Jedna je tá, že nevplýva potom jeho hnev a jeho smetisko akoby na mňa. A zároveň, keď potom uverejním nejaký
príspevok, ktorý je plný nejakého citu, nejakej jemnosti, niečoho zaujímavého, vznešeného, krásneho, hodnotného, múdreho, tak mi tam do toho potom nedáva ďalšie nejaké svoje blivajzy, proste ako takto úplne v tých komentároch a zbytočne ho nedráždím. Na čo proste? Akože vyvolávať takom človeku zase nejaký hnev, nejaké nepochopenie, nejakú nenávisť voči mne, však aj tak je toho akože dosť. Takže ten život si tak trošku aj týmto smerom, lebo teda viac menej denne si otváram tú sociálnu sieť, dávam tam nejakú reklamu na náš pobyt, na našu nejakú akciu, pozerám si tam niečo inšpiratívne, zaujímavé, proste akože, že hej, že denne som tam, tak v tom prostredí, kde chodím denne, do tej spoločnosti, tých ľudí, nestretávame sa teda fyzicky, ale takto na tej sieti, máme nejaký vzťah, tak som rád, keď sú tí ľudia nejakej takej podobnej vnútornej úrovne, že proste akože rozvíjame, čo si tvoríme, proste akože nedeštruujeme, nenadávame, nevyjadrujeme sa nejak proti niekomu, že on je tu za menej, alebo je nejaký blbý, alebo taký, alebo nejaký. Takže aj z tohto príbehu malého tých dvoch bratov, naši známi, túto, čo bývajú na dedinke, uvažujú veľmi silno, že sa presťahujú na Nový Zéland. A len tak som to myslel aj pre nich, že vlastne ten človek si berie celý ten svoj vnútorný vzťah so sebou, so životom, s okolím, s Bohom, so susedmi, so známymi, vždy si to berie so sebou. Preto pre mňa, ak sa ideme baviť o vzťahoch, teraz tu dnes, najdôležitejší vzťah v živote. No, ozaj, Jardo, aký je tvoj najdôležitejší vzťah? S kým? Alebo s čím? 100% ten, ktorý mám sám se sebou. Potažmo ten, ktorý se rovná s tým životem nebo s tým božstvím, což bych řekl, ale za to bych dal přesný rovnítko. Jo. Přijde mi to vlastne to tež ve finále. Ty si teraz spomenoval presne tie tri najdôležitejšie vzťahy. Vzťah so sebou, vzťah s životom a vzťah s Bohom. Nech už tam má každý za tým, kto chce, čo chce, to je každého vec a každého miera toho, čo tam chce mať, ako to má, ale tieto tri vzťahy, pokiaľ človek nemá v súlade, a aký ty máš vzťah so sebou? Ja si myslím, že dobré. Ja som sám se sebou spokojený. Nebylo to mu vždycky tak, ale momentálne a lhal bych, kdyby řekl jenom momentálne, už delší dobu to tak mám. Fakt krásne. Je to z teba cítiť? Dnes, jak ja som 2-3 minútky meškal a jak si sa mi tam zobjavil, tak pozerám, že prepáč, že ja tým nemyslím nič, že nejako v zákulisi, ale že ja krásne vyzeráš proste, akože úplne, že si taký fakt z teba žiari taká pohoda, taký si tam taký mierne predvysmiatý proste, akože úplne, že to je radosť potom niečo robiť s takýmto človekom, či už rozhovor, alebo úplne, že čokoľvek proste, ako takto úplne, že ten vzťah so sebou alebo so životom, keď to dáme také, že to, je, to sa dosť prelína proste ako toto úplne, že mnoho ľudí tu žije život akože, že je tu za trest. Mnoho ľudí tu žije život, že sú tu akoby niekde, že v pekle, alebo proste, že už sa tešia, kedy odtiaľ to vypadnú a už neviem, všetko možno robia preto, aby sa sem už nevracali. A a to sa im nesmejem. Prepáčte, tí, čo ma poznáte, viete, že ten smiech tam naskakuje proste z rôznych príčin a tak toto. Ale teda, že v takomto vzťahu, keď má človek akýsi odpor voči tomu, že nemá rád svoje telo, nemá rád tento život, nemá rád seba a má sa za tom hodnotovom nejakom, že všetko pokazil, že je tu úplne neschopný, že je na nič, že nič nevie, že nič nedosiahne, že je tu nejaký stratený, proste akože nedarí sa mu nejako ukotviť, nedarí sa mu nájsť pevnú pôdu pod nohami. Tak z tejto perspektívy, keď človek potom tvorí akýkoľvek vzťah, či už ho má s rodičmi a tí rodičia možno na to majú taký nejaký výrazný vplyv, ináč podotázka, Jardo, aký ty máš vzťah s rodičmi? Tatínek můj jako biologický ten ještě žije, ale nestýkáme se, protože my jsme se od něj odstěhovali a vlastně mě nějakým způsobem potom osvojil druhý otec, takže měl by být někde pravděpodobně v nějakém ústavu, protože to byl nějaký alkoholik a takhle už má pokročilý věk. Snažil jsem se ho nějakým způsobem dohledat, dopátral jsem nějaké svoje vzdálené příbuzné, který vědí, že žije, ale neví kde, takže momentálně to je takový, že k tomu vlastně žádný vztah nemám, ale necítím k němu žádnou zášť z minulosti, nic takového. Jsem rád, že mi do dvínku dal to, co mi dal, po té biologické stránce, dejme tomu, protože tady jsem jako v rámci nějaký genetiky a takhle, protože na jednu stranu byl sice, řekněme, strašnej, podle vyprávění, ale to byl zase úhel
pohledu maminky, měl i svoje světlé stránky, co jsem díky bohu potom zjistil a mohl jsem se s tím daleko líp srovnávat. Druhý otec, který si mě osvojil, s kterým jsem žil poměrně vlastně značnou část života, v podstatě většinu, tak ten zemřel, když jsem byl docela mladý. A s ním jsem si vyřešil vztah přesně v chvíli, než zemřel. Bylo to takový zvláštní, zrovna v ten daný moment, kdy jako už to vypadalo, že ty vztahy, které jsme měli šíleně napjatý, my jsme bojovali o pozornost a lásku mámy, my jsme byli takový konkurenti vlastně mezi sebou, nebo z jeho strany jsem to tak výrazně vnímal. On myslím, že protože ani děti nemohl biologicky mít, bylo to nějak jako asi rozhodnuto, že dejme tomu nebyl úplně ideální otec v rámci zkušeností nebo něčeho takového, taky to v dětství neměl pochopitelně snadný. A v tu chvíli, kdy už jsem začínal možná trošku dospívat a on možná už na mě nekladl takové jako důrazy a takhle a vypadalo to, že ten náš tak začíná být v podstatě jako vyrovnaný, tak zemřel, takže odešel vlastně z tohohle prostoru, ale jsem neskutečně rád za jeho typ výchovy, ač byla možná pro někoho úplně šílená, tak mi zase do toho života dala obrovský množství zkušeností a s maminkou si myslím, že je úplně takový jako ideál, že opravdu nám to vyhovuje takový vztah, jaký máme. Já jsem s ní mimo jiné točil i rozhovor s maminkou, jak to vlastně máme, co jsme spolu prožívali, byl asi 3,5 hodinový, utekl jako voda a natočím ještě další, takže maminka dokonce i po nějaký době už se začala, řekněme, možná trošku inspirovat třeba tím, jakým způsobem žiju, už k tomu neměla nějaký ten počáteční odpor, kdy měla ty obavy, jestli jsem se náhodou nezbláznila, nebo jestli nepatřím do nějaký sekty a podobně, tak potom v průběhu času, když viděla, že opravdu ten život se mi mění a jsem spokojený a šťastný, tak se dokonce v něčem inspirovala taky. Ale nic jí nenutím, ona nenutí nic mě. Myslím, že to opravdu je takový jako ideál, co by měl být jako vůči těm rodičům. Rádi se vidíme, současně na sebe nejsme nějak vázaný, jako že bychom byli na sobě závislí, že bychom museli se furt kontrolovat, kdo co dělá. Jsme prostě samostatné dospělé jednotky a rádi se vidíme a za mě to je super, takže za mě ty vztahy mám skvělé, ať s lidma, s kterýma třeba nejsem tolik v kontaktu, nebo s lidma, kteří už tady nejsou, já uvnitř sebe jsem si je vyřešil a to mně přijde zásadní, takže za mě to je v pohodě. Je to krásné. Keď si rozprával o tom tatínkovi, o tom, s kterým si trávil většinu toho dětstva a jak si to vyřešil v tom momentě toho jeho odchodu, mě tam se úplně to preplo do knihy Chatrč, vlastně kde ten hlavný hrdina vlastně jakože voči tomu otcovi zažíval určitou, nevím, či je dobrý výraz český, že zášť, alebo prostě jakože akýsi odpor vlastně jakože a v rámci toho jeho vnútorného vyliečenia vlastně jakože tam jako v té knihe bol aj ten Ježíš, aj tak ho zobrali vtedy na tu lúku, tam sa mu tak dotkli čela a jemu zrazu videli, jak motýl letí a jak to je krásne, také farebné, všetko tráva vyžarovala a tak a zrazu tam prišla nejaká taká bytosť, ktorá vyzerala ako taká, tak možno to je inak napísané, ja si to takto pamätám, ako taká machula, proste taká tmavá, čierna, bola taká skrútená, tak to tam pochopil, že to je jeho otec. A prišiel za ním a proste úplne zrazu mu nejak odpustil, proste poďakoval. Zrazu tam došlo k nejakej harmonii toho odporu medzi nimi a on sa rozžiaril a tak a zobrali ho proste potom, ja neviem, tí anieli alebo tak proste akože niekde ďalej. Že je to, že či už je to v momente umierania, alebo to je ešte počas života a potom tí ľudia majú možnosť aj niečo spolu ešte zažiť, alebo to je v momente, hoci ktorom, aj keď ten človek tu už nie je, vždy sa s tým vzťahom dá niečo robiť. Vždy je možné na neho vplývať, harmonizovať ho, zosúľaďovať ho a dávať ho do roviny, kedy človek už pre neho netrpí. Kedy proste krásna je tá metóda v knihe Karmická učebnice od Bohumily Truhlážové, kde taký, že tiež taký, akoby, že indický svámi jej hovorí o tej metóde toho prijatia, kde vlastne ona mala nejakého manžela, ktorý ju týral, ktorý je proste fakt, že veľmi ubližoval, ponižoval ju, neviem čo, a potom ju proste opustil a ona z toho bola úplne proste veľmi taká zašklá, zatrpnutá, vlastne taká, bolelo ju to, akože, a ten svámi jej tedy hovorí, že potrebuje si napísať, že prijímam to, že ma ponižoval, že mi ubližoval, prijímam to, že ma opustil proste úplne, že ma podvádzal, prijímam to, že a ono, že to nedokážem, proste to nemôžem proste, akože a on na mňa pozerá, že nevadí, že nemusíš, keď nechceš, keď ti to nejde, že ale kto vylieči tvoje zranené srdiečko, kto uzdraví tvoju duši, tak si to napísala, veľa tam toho mala, plakala pri tom bole, lebo to je to ťažké, to je tá práca toho vnútorného bojovníka, že ide po týchto veciach, po tých trámach, netvári sa, že mám to spracované, mám to vytesnené, mám to nejako, toto nezasahuje ma to a pritom ten človek je plný nejakého tlaku voči tomu.
Vlastne, a potom mi hovorí, a teraz to musíš stokrát prečítať, každú tú vetu. A ono, že to nedokážem. A hovorím, nemusíš, keď nechceš. A zopakovali to, že kto vylieči tvoje srdiečko, kto uzdraví tvoju zranenú dušu. Proste akože, tak a to sa vlastne číta potom podľa tejho metódy. 14 dní, každý deň 100-krát, až dokiaľ človek tú vetu nečíta, akože zajtra bude slnečno, polooblačno, z rána 9 až 12 stupňov, po obede 16 až 18, mierny severo-východný vietor o rýchlosti 3 až 5 metrov za sekundu. Že tak, ako človek by čítal takúto vetu, tak musí čítať takú vetu, že príjmam to, že ma ten muž, ja neviem, týral, podvádzal, ubližoval mi a proste tydy. No a potom, to sme minule rozoberali tú metódu Ho'oponopono, že viacej tých vecí sa to dá príjmať, že sa tomu dá rovno odpúšťať, že sa to dá poďakovať a má to tie hĺbky a tie takéto veci. Čiže to je len jedna z možností tých vecí, ako s týmto pracovať, je viacej. Ale dostať to do súladu, že tomu človeku, že to vzájomne, alebo aspoň človek na svojej strane, že to príjme, že to odpustí, že mu to nevytvára ďalej nejaké slzy, nejaké chvenie, nejakú guču v krku, nejakú bolesť. Za mňa je to kľúčové pre zdravý, uvedomelý, šťastný, vnútorne vyrovnaný, mierový život jedinca, človeka. Proste bez tohoto si človek darmo môže navrávať, že však toto, však tamto, však to už je preč a však on už umrel, čo ja s tým mám teraz robiť a však on je taký zlý a on sa už nezmení a všeličo proste... Všetko je odraz našej vibrácie v priestore a na všetko sa dá vplývať. Že toto má veľa úrovní a tak rozmýšľam, že či sa do toho takto pustí, alebo čo. Máš ty niečo k tomuto? Já bych tam možná jenom z vlastní praxe poukázal na jednu zásadní věc, která tam zmiňuje vlastně z této praxe, protože řekl bych, že jako mince to má vlastně dvě strany. Že to určitou úlevu může způsobit, když to člověk vysloveně jako jenom mechanicky takhle jako opakuje, protože ono to je, dejme tomu, ostré, ta bolest, a ona se tím jakoby opotřebuje a už není tolik ostrá. Vlastně tam bolest zůstává pořád, jenom už není toliko invazivní, jakoby se zabrousí ta emoce, jo, tím, jak je často prožívána nebo takhle. To je jedna rovina. Ono i tak to vlastně jako funguje, že se vám, dejme tomu, uleví, ale řekl bych, že tam vlastně zůstává to trauma pořád. A pak je druhá stránka, kdy to jde daleko více do hloubky. Já osobně jsem k tomu potřeboval víc možná klidně i logiky nějakého pochopení, proč vlastně můžu tomu otci odpustit, anebo odpustit sám sobě, že jsem vlastně si ubližoval tím, jaký vztah jsem vlastně s ním pěstoval, nebo jak jsem sedal na ty různý programy a takhle. A nebo možná nejpřesnější mi přijde, že to chtělo nějakou vnitřní připravenost, o který jsem vlastně logicky ani netušil. Prostě nějaký vyzrání třeba toho srdce. A potom tam došlo k opravdovému odpuštění toho typu, kdy přišla neuvěřitelná úleva, přišel pocit absolutního štěstí, přišel pocit toho, že jsem si jistý, že ten táta je na mě pyšnej, ať ten jeden nebo druhý, ať dělám vlastně v tom životě cokoliv, a stejně tak jsem pyšnej já na něho. Vlastně jsem se do něj opět zamiloval, jak bylo vlastně na začátku, jak to, že máš rád svý rodiče, a já jsem svého tátu bral jako tátu i toho druhého, protože to bylo poměrně v mladém věku, říkal jsem mu tati, všechno prostě tam bylo úplně stejný, jako by to byl vlastně otec, jenom ne ta biologická stránka, pochopitelně v tady tom, tak jsem ho měl opět rád takovou tou čistou lásku, takovou tou dětskou, když prostě máš rád svý rodiče, jako bezpodmínečně, takový, jaký jsou prostě bez něčeho, tak do tohohle stavu jsem se vlastně následně vrátil. Chápu to, že ta metoda, kterou popisuješ, vlastně k něčemu podobnému může vést, ale nemusí. Může to být jenom, že to zabrousí a člověk potom možná nevědomě si myslí právě, že to má vyřešený, pak o tom takhle mluví, protože už na to nějak nereaguje, ale řekněme, že ono to uvnitř něho vlastně jako spí, jo, že to tam to trauma může být vlastně pořád a ještě není přeformováno vlastně jako v ten potenciál. Takže na to bych jenom rád upozornil, aby si to člověk vlastně byl schopen uvnitř sebe rozlišit, jestli to je něco, co už se ho tolik netýká, ale pořád to tam jako téma má, jo, jenom bohužel to tolik neotravuje. To by spíš se dělo něco jakoby k tomu vytěsnění, jo, ať ne akutnímu, ale takovému jako dlouhodobému. A proč ne, i tak se dá žít, aspoň nás to tolik netrápí. Ale stále tak nějak uvnitř sebe víme, že tam to téma vlastně je, anebo jestli to je opravdu otočené, kdy už tam prostě vnímáme ten potenciál, je tam ta bezpodmínečná láska, nejsou tam takový to no ale, jo, pochybnosti nebo výjimky, prostě víte opravdu jako od srdce, že to tam máte. Možná už ne tou logikou, tou myslí, protože jste si to tady odřekli 14 dní 100krát, ale protože jste to zažili, protože víte, že to odpuštění je velice silný proces, který, když je opravdový, tak si myslím, že na něj jen tak nezapomenete, zejména co se týká třeba vztahu těch nejbližších, ať už to jsou rodiče, ať už to jsou
bývalí partneři nebo partnerky, tam to jsou hodně silný téma, protože si ty lidi pouštíme hodně hluboko, hodně jim otvíráme to srdce a často, když tam přijde nějaké jakoby zklamání, tak je to velice, velice bolestivé a je těžké se toho zbavit. Chce to často hodně času, aby odběhlo, anebo právě i klidně nějakou takovouhle jako metodu, řekněme duchovní, aby člověk ten svůj život opět narovnal a mohl žít vlastně svobodný, bez břemena té minulosti, který sebou nevědomě táhne on sám. Ty si to teraz neskutočne pomenoval jednu vec takú, ktorú, to si tam ešte doplním, keď si povedal, že ten človek musí byť dostatočne vyzrátej na to. Že keď som sa o tomto teraz bavil so sestrou a sme to akože riešili, tak ja hovorím, že sestra sa volá Janka, a hovorím, že Janka, že mám pocit, že keď si vlastne takéto rozšíreného ponopo, tak ako sme to minule pomenovali v našej relácii, vlastne robím, tak si to niekedy urobím raz voči niekomu, voči nejakej situácii a okamžite tam cítim obrovskú úľavu a vlastne také rozplynutie, vyčistenie. A voči inému človeku, inej situácii, si to urobím, že ja viem, že pol hodinu, že niekoľkokrát opakovanie, hlboko precítenie a cítim tam len malilinké zlepšenie, že proste to tam nejde, nedá sa to v tejto chvíli. Za seba som si to vysvetlil, že tento vzťah, táto trauma, toto, čo si tam, je mi zatiaľ neprístupné, aby som to vlastne dokázal spracovať, pretože nad tým je ešte niekoľko úrovní, možno to je tak schematicky vyjadrené, proste iných dôležitých vzťahov, ktoré treba dočistiť, upratať, a keď tie budú v súlade a v poriadku, potom je možné dať do poriadku aj tento vzťah. Ťažko povedať, že odkiaľ to uchopiť, najskôr sa venovať rodičom, najskôr sa venovať bývalému partnerovi, najskôr sa venovať sebe, najskôr komukoľvek, že na toto neviem, či existuje nejaký návod, že čomu, ale súvisí to s tou mierou vnútorného dozretia, čo si krásne teraz pomenoval, že to tam je fakt veľmi dôležitý prvok, že možno to v tomto stave vedomia, v tomto vibračnom nejakom naladení, ktoré človek v tejto chvíli má, že v tomto čase nie je prístupné pre niekoho, že vôbec, aj keby to 100 000 krát povedal proste od rána do večera 24-7 a išiel by tak 5 rokov v kuse, že nespôsobí ten človek tým nič, že ešte potrebuje prejsť nejakými ďalšími skúsenostiami, nejakými ďalšími uvedomeniami, zmenou vibrácie, vplyvom možno ešte, teraz to hovorím všeobecne, ešte nejaké väčšej traumy, alebo nejakého zážitku, alebo nejakého rozsvietenia toho aha momentu, aby čoho, aby bol vôbec schopný vibračne toto dať do súladu, aby to tam naozaj nebolo vlastne ako úplne, že úplne. No a vtedy, keď som čítal tú karmickú učebnicu, to už je vlastne nejakých plus minus 12 rokov, možno trošku viac, a tú metódu, teraz som ju spomenul dvoma vetami veľmi jednoducho, tak vlastne vo mne okamžite zareagovalo také čosi, že kokšo, ja by som si toto chcel voči niekomu urobiť, že to je sila, to je krásne, to je obrovské, to je fakt veľké proste, akože, ale rozmýšľam. A vtedy som fakt nemal na zemi vo svojej úrovni vedomia niekoho, voči komu by som mal nejaký problém. Fakt som žil v takej ilúzii, že vlastne to bežne človek pri určitej dávke nejakého zhrubnutia alebo spánku, alebo necitlivosti vlastne, v sebe toto má, že proste fakt som sa zamyslel, že ja nemám na zemi človeka, voči ktorému mám ja problém, a naivne som si myslel, že vlastne tým pádom nemôže existovať ani človek, ktorý má voči mne nejaký problém, že fakt mám so všetkým všetko úplne, že super. No, ale už som sa venoval nejakej takým pokusom o meditáciu, už som si tak niečo tak akože cvičil vnútorne, a o dva dní na to som začínal pocitovať taký stav, že fúha, že niečo sa vo mne deje, a o tri dní zrazu to vo mne prepuklo úplne, prišiel taký obrovský pláč vlastne ako takto voči otcovi mojemu, ktorý vlastne ako v určitej fáze života sme sa aj úplne že tak vzdialili, že dosť sa na mňa nahneval tak za jednu vec, takú, kedy som mal so sestrou také silné neporozumenie, tak sme sa pár rokov nevideli ani, že doslova sa tam až tak nejako keby že vyhrážal, že ešte raz také volačo, a otec bol veľmi starostlivý, tak rozvíjal mnohé takéto veci, ale veľmi prísny vlastne, akože detstvo, a teda to potom akože bolo vidieť, vnímať, cítiť. Takže som sa o svojím spôsobom aj bál vlastne ako takto úplne. A vtedy, keď zasiahol, už som bol dospelý, tak ranne dospelý, mohol som mať 22, 3, 4 rokov, neviem presne, alebo jedna, teraz na tom nezáleží. Keď zasiahol, tak vlastne akože do toho môjho akoby vzťahu alebo konfliktu so sestrou, ktorý tak vznikol, taký aj fyzicky nejako a takto, tak sme sa pár rokov nevideli. Potom, keď som bol na vojenskej službe po vysokej škole, tak sme to nejak dali dokopy, ale už to nikdy, alebo dlho potom to vlastne bolo také trochu také nie úplne vrúcne, už nikdy to nebolo také ako v tom detstve, ale teda už také partnersko-kamarátske nejaké proste ako takto úplne.
A teraz je taký staručký, že proste, že už si nepamätá veci len pár minút dozadu a je tak ako také dieťa vlastne, akože niečo s ním otvárať. Už keď som sa pred rokmi pýtal, jemu v detstve vyveštila taká veškina na kolotočok, že tu bude do 72 rokov, tak my sme jeho 70-ku ani neoslavovali. On proste už sa chystal, že odovzdá kľúč a že už pôjde. A keď potom prežil tú 72-ku, tak sa ma pýta, že nevieš, na čo som tu ešte? A mnoho vecí neviem zvoleť a odpovedať, proste kto to vie, tak všetko hneď, že akože ja tak hovorím, otec vieš čo, že to netuším. No ale za pár dní mi prišli k tomu nejaké vnemy. Otec mám vlastne v živote, dalo by sa povedať, 4 také kľúčové ženy. A vždy, keď niekde býval, tak asi 10 rokov bola jeho perióda, koľko vydržal bývať v nejakom prostredí, lebo potom mal už tak náročné vzťahy so susedmi, s okolím, že už to na neho spôsobalo obrovský tlak, ktorý nevedel vyriešiť a musel sa odsťahovať. Takže takto, čo viem, v živote sa asi 4 alebo 5 krát takto výrazne sťahoval takéto nejakej perióde. A keď sme sa stretli najbližšie, potom ako sa ma pýtal, že nevie, že na čo som tu ešte, tak hovorím, otec, že možno si tu zostal na to, aby si sa trochu hlbšie pozrel na tie svoje vzťahy a v rámci možností ich dal čo najviac do súladu. A otec sa tak zamyslel a hovorí, že v tom je obrovská sila. Že je to asi fakt, je to veľká pravda proste, že to je niečo fakt mocné. A v zápätí, tak sa zamyslel ešte pár sekúnd a hovorí, že ale ja to už v tomto živote nedokážem. Takže teraz má 82 rokov, ešte tiež celý život hovoril, že najťažších je prvých 80 rokov, tak sa dožil 80-ky v plnom zdraví, žiadny doktory, žiadne lieky, úplne, že fakt, že v plnom zdraví. A po tej 80-ke tá jeho pamäť, že proste úplne, že žije sám, stará sa o seba sám, no chodíme mu nakupovať so sestrou dvakrát do týždňa a tak proste, že má tam nejaký ten podporu, proste ako takto upratať trošku, niečo navariť a takto. Ale teda klobúk dolu, že sa stará o seba zatiaľ sám, ale jeho pamäť siaha tak do pár minút dozadu. Proste ako úplne, že kto vie, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ale to som chcel povedať, že človek, ak si naivne myslí, že so všetkými v poriadku a že vlastne vedia, som dobrý, vedia, pomáham ľuďom, vedia, nemám s nikým žiaden konflikt, tak keby to bolo skutočné, tak ten človek by bol už na úrovni nejakého svetca, nejakej svetej božskej bytosti, tu na úrovni možno, pardon, ak niekoho urazím, ako keby Jána Husa alebo Ježíša, alebo proste akože úplne fakt, že totálne v súlade so všetkým a to potom aj s každým prezidentom, aj to si ľahko so všetkými susedmi, proste akože so širokou rodinou a proste so všetkými závislivcami, ja neviem čo. A ak to tak nie je, ten vonkajší vzťah, tomu sme sa ešte nedostali vlastne s tými ďalšími ľuďmi, je vlastne len odrazom toho alebo dôsledkom toho vzťahu vnútorného so sebou, toho vzťahu s tým životom, vzťahu s tým Bohom a vzťahu s tými najbližšími. S tým partnerom životným, s tými rodičmi a s tými deťmi. To sú najkľúčovejšie vzťahy, ktoré človek, ak tieto základné vzťahy, to väčšina ľudí nemá v poriadku vzťah so sebou. Ani o tom nevie. To je vlastne tá tragédia úplne. Že obrovská skupina ľudí nemá vzťah v poriadku so životom. Napätie, odpor, bolesť, trápenie, všetko možné. Takže vracajme sa potom do toho príbehu na začiatku tých dvoch bratov. Vlastne, že keď človek odíde kdekoľvek na svete, keď zmení akékoľvek prostredie, keď proste tam urobí čokoľvek takéto vonkajšie, na chvíľu. Pri tej zmene zrazu sa mu zdá, že to mesto je krásne, alebo to miesto, kam sa odsťahoval, že tam sú iní ľudia, že to všetko je super. Je to otázka času, vnútornej sily a vnútornej vibrácii, koľko bude trvať, kým sa dostane do toho istého momentu, že už to tam nebude zvládať. U toho sa to bývalo tých 10 rokov. Takže vlastne tam, keď človek nezačne, nazývam to, že upratovať, ale proste sa venovať týmto veciam, a si myslí, že tá choroba, že to je kvôli tomu, že doktor to zle lieči, alebo že to majú v rodine tú chorobu, to ochorenie, že neviem, nejaké kožné, alebo to je jedno, mentálne, fakt, že akékoľvek. Že to je dedičné, proste to nie je dedičné. Stačí zmeniť tie vzorce, zmeniť to čosi také nejaké a všetko môže byť inak. A tu prichádza tá otázka na teba, prosím, prepáč, že dnes sa tak pýtam, aké by také čosi, že ešte dôležité, trošku to vrátim sa potom k tej map, tej prednáške, tá bola neskutočná, niečo z nej tak trošku uvoľním a potom zo súvislu ako s tebou, ale že aký je tvoj, možno som sa už trošku pýtal, ale patrí to sem, aký je tvoj vzťah s Bohom?
Asi nejlepší, jak může být momentálně. Neumím si představit, že by teď momentálně to mohlo být jako lepší. Já nemám ani tu představu, ani jako vizi toho, jak by to ještě lepší být mělo, nebo mohlo. Ale je zvláštní, že aniž bych pro to cokoliv dělal, tak když bych si to vzal zpětně, tak bych ti řekl třeba před půl rokem úplně to samé, ale dnes ti můžu říct, že oproti tomu půl roku se opět zase zlepšil a zase někam posunul. Jo, to je takový jako zvláštní, že v ten daný moment, kdy se mě na to ptají lidi třeba na něco podobného, nebo jestli jsem šťastný, nebo spokojený, nebo cítím nějaký vnitřní klid a podobně, tak už po dobu opravdu jako několika let zpětně, už to bylo velice dobré, ale je to čím dál tím lepší. Takže nevím, na jak moc se ještě můj vztah k Bohu může zlepšit, ale zlepšuje se neustále, aniž bych proto já anebo Bůh něco dělal. Aspoň takový pocit mám já teda. Jako by si to dělo vlastně samo. To si pomenoval čosi, čo teda nevenujem sa terapeutické praxi, nie som natoľko s ľuďmi v kontakte, s takými tými individuálnymi problémami, stavmi, zmenami, vlastne ako takto, že by som ich až tak vnímal, ale vlastne vedieme s manželkou také kurzy kriya jogi, venujem sa tej kriya jogi v tomto živote už tiež niečo cez tých 12 rokov. A každý deň, tak sú to určité techniky vnútorné, kde človek preciťuje čosi, proste upokojuje tú myseľ, rozvíja v sebe tú životnú energiu, vytvára podmienky vhodné na to, aby tá životná energia mohla sa rozvinúť aj sama vlastne v človeku. Nie je tam dobre nejako moc na silu zase zasahovať do toho, ale vytvára tie vhodné podmienky. Malá reklamná súka, taký kurz máme aj tento víkend. Si pozrite na našich stránkach proste a podujete, dá sa tam ešte prihlásiť. Máme tam asi 7 ľudí možno prihlásených a kapacita je asi 12. No a v rámci toho, v poslednom období, ťažko povedať, či posledný rok, ale vôbec ako takto, keď človek sa venuje stále nejakej duchovnej praxi roky, tak má možnosť vôbec, či je na mieste to porovnávať, že aké to bolo na začiatku, aké to bolo pred 5 rokmi, aké to je pred rokom, aké to je teraz. Ale za mňa sú tam určité kvalitatívne zmeny, ktoré si všímam, že zažívajú aj iní v úvodzovkách jogini alebo ľudia, ktorí sa aj ten, kto treba len tak v úvodzovkách, že medituje alebo venuje sa nejaké takéto praxi, tak sú obdobia, kedy sa to všetkým deje trošku ťažšie, že človek tam nemá také nejaké tie hlboké upokojenia, také nejaké vnútorné spojenia sa so sebou, precítenia, že je to doslova, že je to ťažké meditovať a sú obdobia, kedy to je fakt, že ľahké, krásne, nádherné. A ten vzťah s tým Bohom, ako si ho pomenoval, presne alebo veľmi podobne ho mám aj ja. A teraz zhruba, neviem, 2 týždne dozadu som u nás to mašrame, že máme tam 3 také jazierka, to stredné asi 12-metrové, v ňom sa aj kúpeme a tak, jedno je také zarastené, také skôr močiarné, jedno je také relatívne maličké, také skalné a jedno má asi tak 12 metrov, v tom sa tak kúpeme a bolo plné takých zelených rias, takých uchvalcov. A tak som ich vyberal sieťkou. A zrazu, už keď bol ich tam fakt veľa, akože toto, a keď som ich vyberal, tak zrazu mi prišiel taký vnem, aj pod vplyvom iných vecí, akože, že každý ten uchvalec tých rias, že to je taká galaxia, kde je miliardy proste všelijakých hviezd a možno to je celý vesmír proste ako takto. A z toho prostredia tých vesmírov, z tej vody som to vyberal a vyhadzoval som to vlastne akože na sucho do trávy, proste ako kde ten vesmír vlastne sa usušil a zahynul proste ako takto úplne. A pardon, nemyslím to nejako teraz urážlivo, ale skúsim to vysvetliť, neviem, čo mi to podarí akože v slovách, že prišiel mi taký vnem, že my sme bohovia na určitej, nazvem to, že mikroúrovni, s určitými obmedzenými schopnosťami. Vieme zastaviť rieku, vieme postaviť most cez veľké údolie, vieme urobiť atomový výbuch, vieme niekomu vziať život, vieme prispieť tomu, aby nejaký život vznikol, zasadiť fazulku do zeme, proste akože... Čiže máme určité obmedzené schopnosti, ale na tejto mikroúrovni, nazvem mikroúrovňou, sme tvorcami toho všetkého, že treba pre toho mravenca, pre to mravenište, proste vieme to mravenište celé rozhrabať a proste vypáliť a proste akože zničiť ho, vieme zničiť aj celý les, aj celú planétu, proste takto akože úplne, že máme určité tvorivé schopnosti, máme určité ničiace schopnosti, máme určité mentálne limity, kedy trpíme nejakými emóciami, proste hnevom, závisťou, strachom, proste samozrejme aj zase láskou, citom, proste ako aj nejakým dobrosrdečnosťou a proste akože takýmito vecami.
A my v tomto výcvikovom prostredí, tejto mikroúrovne našej Zeme a tých možností, ktoré tu v tom tvorení a ničení máme, sa učíme určitým schopnostiam a hľadáme určitú vyššiu, nazvem to teda, že ako to bežne vnímame, že božskú úroveň, kde už nie sú tie také silné závisti a ten strach a všeličo, ale prišiel mi k tomu taký vnem, že tí bohovia, ktorých uctievame, či sú to nejaké indiánske korene, alebo možno aj tie hindu, alebo proste ako mnohé, že toto je boh pre hojnosť, toto je boh pre, treba aj slovanské, že vlastne bolo veľa tých bohov, Svarok, Perún, a neviem, Lada, proste akože a mnoho ďalších a ďalších, Veles a proste akože Odin a tybdy, množství, alebo že polobohovia a takéto, že to sú možno naši starší bratia, možno o jednu úroveň vyššie rozvinuté bytosti v tom procese toho nejakého zrenia, alebo zase podľa určitých náuk a filozofií, my sa tu čomusi učíme, keď to zvládneme, postupujeme do ďalšej úrovne a takto postupujeme, až raz z nás údajne, a zase nemusí to byť úplne takto, majú byť bohovia, ktorí stvoria vlastný vesmír. Fyzicky reálny vesmír so všetkými tými vecami, celými civilizáciami a všetkým toto úplne je aj taká starodávna kresba, kde je takto veľa vesmírov a v jednom to vesmíre sme aj my a na vrchu toho vesmíru sedí taký, tam je, že Šiva, v našom vesmíre Šiva, tiež podľa tých slovanských, že tento vesmír ukul Svarok. Normálne, že na tom na tej kovadline proste akože úplne, že ukul Svarok. Podľa tých hindu je to, že vlastne cez hlavu boha Šivu prichádza rieka Ganga z vesmírneho oceánu na Zem a dáva tu život a všetko toto proste akože funguje. Čiže podľa nich tento vesmír stvoril zase Šiva, podľa iných filozofií zase to je inak a tak proste je toho akože veľa. Ale prišiel mi takýto vnem, že vlastne my si tu skúšame určité božské kvality v tomto celom nejakom takomto vyjadrení a tí, ktorí to zvládnú už so všetkými tými, že už sa to nedá zvládnuť lepšie, už majú všetky tieto úrovne, tieto vzťahy so sebou, s vesmírom, s tým prapodstatným bohom alebo tým absolútnym alebo tým, čím si proste úplne v súhľade, v jednote, postupujú do ďalšej úrovne, kde tvoria toto isté, ale potom trošku zase vo väčšom. Vlastne ako takto. A dalo by sa povedať, vnútorne ako to vnímam, že ešte aj tí naši starší bratia, tí bohovia, tam zvádzajú určité, teraz nie ten absolútny boh, alebo to, čo si myslíme, že je to, to zdrojom toho všetkého a takého, že ešte aj tí tam možno zvádzajú určité súboje podľa tých povestí alebo tej mytológie, proste trošku tam žiadlia na seba a trošku tam majú toho, možno už nejaké iné kvality ako tu. Ale celé toto je len taký výplod toho, toho okamihu, jak som tie vesmíry z tej vody vyberal a vyhadzovali proste akože na sucho a oni zanikali. Že... Prepáč, že zase takú blbú otázku toto, že čo si ty o tom myslíš? Myslím, že jsi to úplne nádherne definoval. Já bych tady jenom rád pozdravil Ivetku. Zdravím tě, úžasnou a krásnou dámu, jak z vnějšku, tak vnitřně. Často na ní vzpomínám. Řekl jsi to nádherně, abych tam možná doplnil za mě jedno, co by mohlo ještě pomoci s tím zvědoměním, kdy jsem přesně o tady tom vlastně uvažoval taky, já jsem na to taky točil jedno video a to bylo, právě mě fascinuje ten mikro a makro kosmos, nebo ten pohled vlastně na nás, protože my velikost, co je velké, co je malé, vnímáme podle sebe samých, ale my nejsme určití, jestli jsme malí nebo velcí. Jo, to je vlastně věc, která je v podstatě jako neuchopitelná, jo, podle jakého měřítka. Z pohledu galaxie jsme nic, z pohledu mikrobů jsme absolutno v podstatě my samotný. A napadlo mě, že stejně člověk třeba jako když cvičí fyzicky, jo, tak vlastně vytváří nové spojení nějakých svalových vláken. Oni dorůstají, zvětšují se, vlastně vytváří něco, co tam nebylo. Stejně tak fungují vlastně jakoby spoje v hlavě. Jo, to znamená, když člověk v podstatě jako začne jinak přemýšlet anebo jinak uvažovat, tak vytváří nové synapse v tom mozku. Opravdu tam vytváří fyzicky prokazatelně nové dráhy, nové spoje. Jo, roste tam něco, co tam nikdy nebylo. Rozšiřuje se to, rozvětvuje se to. Vzájemně se to potom jakoby propojuje. A když se podíváš, jak vypadá ten mozek, on částečně vypadá jak ta galaxie. A z určitýho úhlu pohledu, když to vezmu z pohledu toho mikrokosmu, tak vytváříš úplně nové galaxie ve své vlastní hlavě, opravdu jako fyzicky. Jo, kde můžou existovat životy a všechno tohle možný. Takže vlastně z mýho úhlu pohledu, pokud člověk dokáže změnit myšlení nebo uvažování, anebo jenom myslí, uvažuje, žije, přijímá nějaké věmy, něco mění, něco ovlivňuje, tak vlastně přímo ten život jako takový vytváří. Vytváří nové galaxie, akorát na té jakoby mikroskopické rovině, ale to, jaká je velikost, kdo to vlastně určuje.
Jo, přitom podle nějakého úhlu pohledu opravdu vytváříme ty galaxie. O té velikosti, jak my tu galaxii vnímáme. Něco takhle obrovitánského, protože co je malé, co je velké. Já miluji takový ty videa toho, když ty koukáš vlastně jako do toho oka, že jo, a teď se zdaluješ a pak zase vyjedeš zpátky z toho oka, že prostě ono to je v podstatě propojené. Jo? Takže do nějaký určitý míry já vnímám ten život opravdu to, že jsi ten tvůrce prostě absolutní. Jo? Jak se říká, jak uvnitř, tak navenek. Takže to, co možná vytváříš ty nového uvnitř sebe v rámci vztahu, v rámci pochopení, v rámci nějakého uvažování, tak takhle opravdu jako přispíváš a rozšiřuješ ten celý prostor toho makrokosmu prostě, nebo jak kam to až vlastně jako ve skutečnosti sahá. Takže tohle byla pro mě v podstatě jako praktická ukázka toho, že skutečně člověk je tvůrcem té reality. Nejenom to, že jsem to zažil, že se prostě ze dne na den pro mě proměnil úplně kompletně celý vesmír, včetně všech lidí, včetně všech prostě všeho vlastně, úplně najednou to bylo úplně něco jiného. Tak i na té jako hmotné rovině, že tady je ten důkaz toho, že to tak opravdu je. Stejně jako je ta kvantová fyzika. Já nejsem žádný vědec a vím, že to pro někoho může připadat jako ješitné nebo nějaké hloupé, ale mně to připadá úplně logické. Já úplně jednoduše chápu kvantovou fyziku. Mně na tom nepřijde vůbec nic komplikovaného. Jo, neumím počítat ty vzorečky a ty kvarky a rozumět tady těm jakoby věcím, ale když mi řeknete podstatu kvantové fyziky, tak mně přijde úplně jako jasná, jo, protože jsem ji jakoby zažil, jo, tu praxi, o čem ta kvantová fyzika učí. Takže by to mělo být to nejkomplikovanější téměř momentálně jako ke zkoumání a mně přijde ta nejjednodušší a nejpřirozenější věc. Když to hodně zjednoduším, tak vědomí vytváří realitu jako takovou. To je celá kvantová fyzika v podstatě v kostce, zjednodušeně řečeno. To vědomí to tvoří, to, na co kouká. Ono nemá na co koukat, ono vytvoří to a pak to může samo vnímat. Ale nejdřív to stvoří. Úplně jednoduchý, za mě. A teda nadviažím na to vědomí, jako si povedal, že hej, že vyjadrovat, že čo je makro a mikro, jak tomu cez tie videa, čo sú takéto, akože proste, že to ide cez to akoby oko, alebo čo, že proste, že sa zdialujeme, keď si predstavíme, ako je veľká tá Zem, ako je veľké to naše Slnko, ale aké maličké to Slnko oproti iným hviezdám a tie iné hviezdy sú v tej galaxii úplným zrnkom a tá galaxia je v tom vesmíre, v ktorom, tom našom vesmíre, sú možno miliardy takých galaxií a potom ten náš vesmír je len jedna bublinka možno a takýchto bubliniek sú zase ďalšie miliardy proste ako, že z takéhoto pohľadu toho tej mysle, keď na to hladím, že ako veľký oproti tomuto všetkému sme my a naša galaxia a naša hviezdna sústava, že Slnko a tuto tých pár planetiek a vlastne a naša Zem a my ako človek, tak z toho pohľadu mi to prípada, že sme niekde asi v tej nižšej úrovni z hľadiska tejto hmotnej veľkosti vlastne, akože, aké tie veľkosti ešte akože existujú. Ale promiň, že tie predušujú, ale ja mám pocit, víte, jak si to teprve řekl, že my sme podľa mňa presne v púlce, že my sme ve středu. Že stejně tak, jak takhle vidíš to daleko, tak stejně dlouhý proces toho zdálení by byl právě dovnitř. Ano. Že když se podíváš dovnitř do té buňky, tak stejně tak daleko vlastně z tohohle pohledu potom uvidíš sám sebe. Že když budeš, dejme tomu, na nějakým jakoby pomyslným konci, tak přesně úplně stejná ta doba, kterou bys si jako letěl a viděl to zmenšování a ty bublinky a ty galaxie a tohle, tak úplně stejná vzdálenost a stejný rozměr v podstatě by si vnímal, i kdyby si šel vlastně do toho středu jako dovnitř. Úplně ve stejné vzdálenosti, že my bychom pravděpodobně z mýho úhlu pohledu byli vlastně právě paradoxně někde ve prostřed, že jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak navenek. Jo, ten střed, že vlastně z té pozice, kdy my to jako známe, že my vlastně ven máme daleko větší, dejme tomu, možnosti, jak to třeba i zaznamenat, jo, právě nějakým takovým třeba videem, tak dovnitř si myslím, že máme úplně stejnou vzdálenost, úplně stejný prostor vnímání, úplně stejnou velikost nebo rozšířenost, jako je tam navenek. Jenom to nejde třeba tolik ještě zobrazit. Proto tyhle videa miluju, protože oni na to podle mě poukazují. Když ty se podíváš na tu délku i časovou, tak ona je na obě dvě strany vlastně stejná. Jo, že ten prostor tam je stejně tak do toho minima naprostýho a to ti podle mě budou potvrzovat ty věci taky, jo, když se hledalo to nejmenší, že jo, jestli to byl právě nějaký, teď nevím přesně, co bylo, jestli kvark a co je ještě jako ještě menší a ještě menší a ještě menší, tak to podle mě vlastně v podstatě byl úplně stejná vzdálenost, jako by jsme urazili takhle do té velikosti široký. Mali jsme tu takého prievozníka cez rieku Váh, čo teče tuto asi kilometr od domu a som v jednom čase, keď som pracoval v Trnave, chodil som na bicykli domov a on mi prevážal ten bicykel vlastne svojim, žil ako prevozník vlastne akože túto pár rokov
tak sme, vôbec mi to neušetrilo nejaký čas, lebo potom sme tam vždy kecali úplne do polnoci, proste všelijaké takéto filozofické veci. A on hovorí, že keď bol malý, že v dedine ešte nebola ani elektrina a tak, a že so spolužiakom mali takéto rozhovory, že vlastne my sme nejaký mikrób na nejakej, teraz to pomenoval, že zubnej kefke nejakého obrieho tvora, ktorý si umýva tie zuby, a to celé, čo my bereme ako miliardy rokov, tak pre ňu sú to nejaké 2-3 mesiace, a pozerá na tú kefku, že a tá kefka už volá, ako smrdí, už je nejaká zodratá, a hodí ju celú do ohňa vlastne, akože všetko to akože tu. A sa ma pýta, že neviem, či viem, ale že tak ako nekonečno existuje do plusu, akože do tej veľkosti, tak existuje vlastne aj do toho minima ako takého. A ja na ňo pozerám, že ako to myslíš. A on, že no predstav si tú najmenšiu časticu, ktorú vieme identifikovať, že uvidieť, alebo extrahovať, alebo pomenovať, že toto je najmenšia častica. A teraz si len v mysli predstav, že ju rozdelíme na dve, že čo vznikne? Vznikne vlastne polovica najmenšej častice, ale v tom momente sa tá polovica stáva tou najmenšou časticou. A teraz si predstav, že tú teraz novú najmenšiu časticu zase rozdeliš na polovicu. A takto môžeš ísť do nekonečna vlastne, že už ona bude úplným ničím, ale niečím ešte bude. A to niečo, čo je skoro ničím, rozdelíš zase na polovicu a tak vlastne toto nemá koniec vlastne ako úplne. Ale teda toto je taká filozofická časť tohto videa, kde nám to trošku akoby z tých vzťahov ušlo do niečoho, aj keď všetko so všetkým súvisí a vlastne akože tieto veci môžu mať takýto vplyv na čokoľvek, že vlastne ono ten vzťah s tým, alebo ten vnem pri tom vynášaní vlastne tých rias, tých celých uchvalcov, tých galaxií, vlastne vesmírov z toho jazierka, a to také určité, viem, že sme súčasťou Boha. Viem, že Boh je vo všetkom, že v každom z nás, že podľa určitých teórií vlastne sa je v nás nerealizovaná forma, nie naplno realizovaná forma vlastne toho božského, ktoré keď tomu vytvoríme vhodné podmienky z hľadiska nejakého spôsobu života a nejakých vnútorných procesov a nejakého dozretia a nejakých odstranení záťaží a podobne, tak sa to vie realizovať naplno alebo viac ako je to, a vtedy človek disponuje akoby väčšou určitou vibráciou, viac nejakými cnostnými kvalitami, nejakými božskými formami a proste. A to sú potom pre nás také tie akože sväté bytosti, aj keď zase dá sa to celé úplne spochybniť a všeličo. Ale mne tento moment normálne mi spôsobil čosi otvorenie nejakej ďalšej úrovne citlivosti, vnímania alebo prístupu k sebe. Ako sa hovorí, že k telu by sme mali mať vzťah, ako by to bol chrám Boží. Že vlastne to naše telo, ako vyzerá, ako pôsobí, ako to celé je, je vlastne dôsledok stavu tej duše v ňom. Že vlastne my v tom tele, tam sídli tá duša, určitý tá čiastočka toho, čoho si proste akože, ktorá si sem prišla zažiť nejaké skúsenosti, a vlastne my by sme k tomu telu mali pristupovať ako k tomu chrámu vlastne akože. Že zase niekto k tomu pristupuje tak, niekto naopak, všetko je v poriadku, tiež to má nejaký význam, ale teda jeden himalajský svámi, taký pre mňa veľmi vznešený a krásny, keď sme tam raz boli, taká 12-členná skupina, tak hovorí jednej dievčine, jej dal takú techniku, že skús si každý večer predstavovať, že si Maha Lakshmi. To je vlastne jedna bohyňa, jedna forma, alebo spôsob, aspekt Matky Božej. A ona prvé, čo zareagovala na to, hovorí, že a nebudem potom moc pyšná. Tak sa tak zasmial, tak zachichotal, a hovorí, že keď si budeš skutočne predstavovať tú kvalitu Mahalakshmi, tak nebudeš pyšná. Vieš si predstaviť, že by Mahalakshmi bola pyšná? Vlastne ona sa tak zamyslela a hovorí, že fakt, že to je náš uhol toho ľudsko-božského pohľadu, že si myslíme, že keby som bol teraz akože ten boh z tej sféry takej nejakej, tak akože tak je, teraz všetci ma tu budú uznávať a ja teraz budem tuto robiť nejaké veľké zmeny a všetko zlé dám preč a proste a túto úplne neviem čo, no to asi to takto úplne nefunguje. Takže vlastne, že tá kultivácia toho, je to blbosť, premysel si predstavovať, ako asi žije ten Boh, aký asi je ten Boh, ako sa s ním môžem spojiť, ako ho môžem, ale že toto sa ťažko dáva doslov, ale za mňa teda ten vzťah s tým božstvom a práca na tom, aby človek toto rozvíjal v sebe, nejaké tie kvality toho vnímania Boha, tak ako si povedal, že má s ním najlepší vzťah, aký si kedy mal, ale to isté by si povedal aj pred pol rokom, ale teraz je to ešte lepšie. To je tá cesta
ona sa deje trošku aj sama, teraz tými vibráciami, tým prostredím, a deje sa aj, môže sa diať aj úplne samo od seba, že nebudem preto robiť nič a ono sa tam nejaké napredovanie môže diať a proste všeličo, ale za mňa to je tá vedomá cesta alebo tá duchovná, že žijem z hľadiska svojich predstav a svojej pravde pre svoju cestu v určitých danostiach alebo v určitom rozmedzi toho celého alebo v rámci nejakých techník, spôsobu života, nejakej tej možnej morálnej, etickej čistoty alebo špiny alebo čohokoľvek a robím preto zámerne niečo, aby som ten vzťah s tým Bohom v sebe aj navonok nejako priamo vedome rozvíjal. Já jsem si vzpomněl taky na jedno takové vyprávění, já ho určitě neřeknu správně, tak se omlouvám, věřím, že spousta diváků ho budou znát, já to řeknu vlastními slovy, jak si to jenom pamatuju, a jsou, dejme tomu, nějaký takový jako polobozy, jo, řekněme, třeba čtyři, si pamatuju, že byly. A měli to nejdůležitější, co vlastně v tomhle životě může být, a bylo to to vědomí sama sebe, právě to božství, jakoby, jo, to, že si uvědomují sám sebe. A vnímali to jako největší tajemství v podstatě jako lidstva. Potřebovali ho někam ukrýt, aby na to člověk jako jen tak nenarazil, jo, protože to je prostě jako ten největší poklad, prostě to je ten smysl života, takový to tajemství, ta esence, ten svatý grál a tady ty věci. A řešili vlastně, kam to schovají, jo. A ten jeden navrhoval, aby se to ukrylo někde v horách, prostě někde vysoko, prostě do nějaký jeskyně nebo takhle. No a oni říkali, hele, v těch horách, tyjo, ten člověk je takový, jako víme, jak je. Hele, dřív nebo později se tam někdo vyškrábe, tyjo, někdo to najde, tyjo. A pak to nebude ono, hele. A druhý říkal, tak to ukrém někde prostě na dně nějakého oceánu. Jo, úplně na nejhlubší dno prostě někde. A říká, hele, znáš toho člověka, člověče, ten prostě jako dřív nebo později, on vymyslí nějakou kapsli, tyjo. Potopí se tam a prostě to najde, jo. To jako není jako jen tak. Další, že to někam zakopou prostě, že to fakt jako zahrabe někam hluboko do země, nebo že by se to mohlo vyvíst někam jako na nebesa nebo do vesmíru. Říká, ty brďo, hele, známe ty lidi dobře, že jo? Dřív nebo později, to je jenom otázka času prostě, jo? My teď nevíme jak, ale oni na to určitě přijdou, jo? Když zase vymyslejí něco prostě, jak se k tomu nějakým způsobem prokopou tohle. A ten čtvrtý byl tam definován jako ten nejmoudřejší a ten říkal, mám nápad, ukrém to do nich samotných, tam to nikdy hledat nebudou. To mně přišlo vlastně jakoby geniální a současně ale opravdu jako praktické. A moc děkuju za to, že si připomněl to, jestli by božství bylo vlastně pyšné, protože mně na jednu stranu přijde, že klidně ano, ale současně ne, protože to je vlastně jako hloupé na to vlastně koukat jako takhle, jestli by to bylo jenom to. I o člověku, o kterém vlastně můžeš hovořit, jako že je třeba pyšnej, on teda v tom případě není něčím jiným, on je jenom pyšný. Víš, jak to myslím, jo? Že my to často definujeme vlastně jenom do toho jednotlivého aspektu, on je prostě takovej a zapomínáme na ty ostatní věci, které mě jsou třeba u těch vztahů, přijdou mi dost zásadní. Mně tohle pomohlo právě u toho táty. Můžu dát praktické doporučení, kdy moje maminka vlastně o mém otci nikdy neřekla o biologickém nic hezkýho. A mně to prostě bylo divný, jo, mě vypěstovala opravdu k němu enormní odpor, kdy já jsem ho opravdu i fyzicky potkal po několika letech, rozklepal jsem se, rozbrečel jsem se a běžel jsem prostě domů, jak kdybych potkal samotného ďábla, protože mě ho máma v průběhu času takhle vykreslovala. Protože chápu, že ona, dejme tomu, byla v té pozici oběti, nechtěla si přiznat nějaké svoje i chyby, které dávala v tom vztahu, takže všechno špatné hodila prostě na něj. A mě ho takhle vykreslovala. Jo, přejmenovali jsme se, odstěhovali jsme se prostě, nemohl jsem ho navštěvovat a tak dále a tak dále. Jo, že chlastá a mlátil nás a mlátil mámu a prostě a tak dále a tak dále. Takže já měl jenom o něm ty nejhorší představy. A pak až v dospělosti jsem si říkal, kurňa, zase jsem se zeptal na tátu, máma sama o sobě o něm nechtěla vůbec mluvit, jo? To bylo tabu prostě, jo? To se nezmiňuje. Ale už jsem byl ten jako trošku silnější ten muž, tak jsem sebral tu odvahu, říkám, pojďme se bavit o mém otci, no a proč to vytahuješ tady to a to, říkám, hele, mně to přijde zvláštní, ale když byl tak strašný, jak mi ho popisuješ, proč jsi ho brala? Jo, a najednou se tam uvolnil ten prostor vlastně ze strany mámy v podstatě do pozice obhajoby, která ale přesně dovedla mamku tam, kam já se potřeboval a začala mi sdílet informace, o kterých jsem celý život neměl ani tušení. A ona najednou, no, on když nechlastal, tak nebyl tak hrozný. Říkám, počkat, pozor, to je pro mě absolutní novinka, to jsem nikdy neslyšel. Já měl za to, že byl hrozný vždycky, za všech okolností. A ona, ne, když byl střízlivý, tak byl skvělej, počkej, skvělej, dokonce nějaký jako něco pozitivního. Jo, on se postaral, to on byl šikovnej. Jak šikovnej? No on hele spravoval všechno, cokoliv, prostě na co šáh, on měl zlatý ručičky. Říkám, počkej, on měl zlatý ručičky.
To jsem nikdy neslyšel, že byl takhle enormně šikovný nebo tohle. Jo, to on byl, to on tohle úplně skvěle uměl. Víš, on když byl na tý, jako kde vyrůstal, na tý jako farmě, nebo jak se řekl, on byl na farmě, jo, on choval koně. Tam on choval koně? On měl takovýhle vztah k zvířatům, jakože opravdu, jo, on miloval zvířata, zvířata ho milovali. Tam pozor, to asi nemohl být tak strašný, když ho měli zvířata rádi a on měl rád zvířata. To samo o sobě si myslím vypovídá o nějaký dobrosrdečnosti, aspoň, byť k těm zvířatům aspoň. Jo, říkal a vůči mě, říkal vůči tobě, když byl střízlej, byl skvělý, on o tebe opravdu pečoval, trávil s tebou velice rád čas, bral si tě do práce, do ateliéru, kde on třeba jakoby pracoval a tohle, takže jako v tomhle byl vlastně skvělý. Já nejen říkám, počkej to, ale úplně všechno mění najednou. Jo, já neříkám, že byl dokonalý úplně, ale měl i pozitivní rysy. A já jsem někde uvnitř sebe věděl, že jsem součástí toho otce, že on přispěl geneticky k tomu a nosím nějakou jeho genetickou informaci. Takže všechny ty hrůzy, která dětský máma vyprávěla o mém tátovi, jsem vlastně nevědomě bral osobně. Že vlastně musím být minimálně z poloviny takhle strašný člověk. Jo, a pak najednou, když jsem si to uvědomil u svého vlastního otce, tak říkám, pokud on měl nějaké kvality, tak je dost možné, že ty kvality bych po něm mohl mít i já. Jo, a to ještě, jenom se držím nějaký genetiky, nebavím se o nějaký výchově a tyhle věce. A najednou mi šlo s nás vlastně jako ho přijímat takovýho jako celistvější, možná ho vidět střízlivěji. Takže někdy fakt funguje skvěle se zeptat na lidi, o kterých si i myslíme, že je skvěle známé, někoho jiného. Někoho, kdo není třeba tak zaujatý. Někoho, kdo s našima blízkýma prožil třeba úplně jiný situace, než jsme prožívali my. A můžeš se do nich dozvědět spoustu zajímavých věcí. A neoddaloval bych to do té doby, než většinou spontánně tady ty zkušenosti nabereme na tom pohřbu té dotyčné osoby. Když se setkáme s úplně cizíma lidma, který vůbec nevíme, kde se tam vzali, najednou zjistíme, že to je tetička, tamhle strejček, tamhle kamarád z vojny nebo tohle. A ty nám začnou vyprávět o našich vlastních blízcích a my zjistíme, že jsme je vůbec neznali. Že jsme je viděli jenom skrz ten nějaký filter, skrz ten průzor, který nám říkal, ty seš takovej, ty seš pyšnej, ty seš hloupej, ty seš chytrej, to je úplně jedno a zjistíme, že jsme viděli úplný prd. A myslím, že to je škoda, že skrz to, jak máme možnost poznávat druhý lidi, tak pochopitelně poznáváme sami sebe. A nebo obráceně, skrz to, jak poznáváme sami sebe, můžeme poznávat druhý lidi. Protože to byl druhý a už stručnější příklad třeba ve vztahu s mojí partnerkou, kdy já jsem si prostě jednoho dne řekl dost. Přestal jsem dělat všechny věci, co mi partnerka v podstatě jako po mně vyžadovala, což jsem měl za jasný mužský zklamání a to, že v tu chvíli mě opustí, protože prostě přestanu fungovat jako muž. A než aby mě opustila, tak jsem poprvé v životě od poprvé možná nějaké ženy v mém životě začal vnímat něco jako úctu nebo respekt. Opravdu jsem to tam najednou viděl. A ve skutečnosti to pochopitelně bylo jenom z toho jediného prostého důvodu, a že jsem poprvé v životě začal cítit úctu k sobě. A začal jsem respektovat sám sebe. Nějaký svoje pocity, nějaký svoje nastavení. A najednou jsem to mohl začít vnímat i od té partnerky. Třeba mi to projevovali všechny po celý život, ale já jsem prostě nebyl schopen to vnímat. V mý realitě to neexistovalo. A až když jsem si to dokázal udělat uvnitř sebe, najednou jsem to začal v tom prostoru vnímat a najednou jsem se s tou energií začal setkávat, najednou jsem ji začal poznávat a ona jakoby ke mně promlouvala. Jak říkám, možná tam byla celou dobu, ale já jsem vůbec nebyl schopen ji vnímat. Až když jsem ji zavnímal uvnitř sebe, tím, že jsem se proto rozhodl a udělal patřičné kroky, tak jsem ji najednou zaznamenal i v tom okolí vůči mě a byl to teda nádherný pocit. Vřele doporučuji takhle proměňovat sebe sami a pak vlastně pozorovat sebe v podstatě, jak vlastně přicházíte k sobě. Ty, Jardo, my vzájemně tak působíme, že když něco rozprávám, tak těbe tam naskakují vněmi k tomu, to jestli se děje mně při těbe a vlastně člověk normálně neví, co z toho má vybrat, co je také zajímavější. Vôzok, akýby, že dôležitejšie pre túto tému, že aký by to vyzeralo, že tým vzťahom samozrejme venujeme, aj keď teraz si pomenoval tak veľkú vec, mne na to prišiel príbeh, ktorý ešte teda dôležitá vec, jak som tam vykladal tie riasy, tie vesmíry, a prišiel mi ten vnem s tým božstvom, hneď za ním nasledoval vnem o dokonalosti. Jak my všade v živote okolo hľadáme dokonalosť, že bude, ja neviem, ten štát fungovať dokonale, že bude zdravotníctvo fungovať, že bude školstvo, že bude sused dokonalý, že bude partner dokonalý, že budem ja dokonalý, že bude všetko dokonalé, proste čo neexistuje v tomto priestore duality vlastne, kde sa všetko vyvažuje, proste svetlo a tma, deň a noc, mráz a tie proste akože ja úplne množstvo vecí, že k tomu sa môže vrátiť, ak nezabudneme a má to všetko obrovský vplyv na tie vzťahy, pretože to všetko, čo sa deje, tá partnerka, dovtedy k tebe volí tie partnerky také, to bolo na to, aby ti to pomohlo vlastne nájsť tú svoju sebahodnotu,
konečně ju uchopit do ruk a vtedy tie vzťahy začali byť zdravé. Že ono to vždy funguje vlastne navonok. My sa hneváme na toho človeka, prečo je na takýto zlý, prečo toto vyžaduje, prečo je taký nejaký. A on nám tým tlakom sa snaží nám pomôcť. Je to také absurdné, také paradoxné. Vlastne, aby sme odhalili tú svoju slabosť, tú svoju, to svoje čosi, ale zase nefungovalo by takto u každého, pozor, aby teraz nie každý, kto niekto si od neho vyžaduje niečo a teraz to každý to musí vnímať svojim filtrom, ale je na to životný príbeh, že dvaja mladí ľudia, muž a žena, sa dajú dokopy na motorkárskom zráze. Každý má svoju motorku, chodia na motorkárske zrázy, proste je tam paráda, zábava, žúrky, hudba, pivo, sex, proste akože úplne paráda. A takto spolu sa zoberú a začnú spolu žiť. No a je tiež aj taký malý vtip, že žena očakáva, že sa muž po svadbe zmení a on sa nezmení. A naopak muž očakáva po manželke, že sa ona po svadbe nezmení a ona sa zmení. No je to taká sranda akože, ale manželka k tomu dodáva, že to, tento moment nenastáva po svadbe, ale v momente, keď príde do tej rodiny dieťa. Vtedy logicky tá žena vlastne už nemá tú pozornosť iba na mužovi a iba na užívaní si života, musí ho venovať trošku aj tomu dieťaťu, alebo aj viac, alebo niektorá úplne, vlastne ako takto. A tým pádom ten muž už nemá toľko pozornosti, už nemôže ísť na toľko motorkárskych zjazdov, už sa doma stará, krmí ho, varí, pere, proste ako toto úplne a tie hodnoty sú všelikde inde. Takže takto aj v tejto týchto dvoch mladých motorkárov, ktorí mali to dieťa, sa zrazu zmenili veci. No a ten muž ďalej chodil na tie motorkárske zrázy, však proste, no tak žena, ten si ten doma nemôže, nevadí, ide on sám. A jej to vadilo, tak ho poprosila, že proste, že keby bol taký dobrý a teda už nechodil toľko na tieto, akože proste, že však na motorke sa previesť môže, ale proste toto. No tak on ju poslúchol, mal ju veľmi rád, tak proste už nechodil na tie zrázy, ale občas si išiel zajazdiť, akože tak toto sa tak prebehnúť, skrátim to. Počasie jej vadilo aj to, lebo ona stále doma s tým dieťaťom a on sa chodil takto prevetrať, tak ho poprosila, že proste, že keby jej ešte viac mohol pomáhať a teda, že by už ani tak sa nechodil prebehnúť na tej motorke, keď chce, nech ju má v garáži, tam nech sa na ňu pozerá, nech si na ňu sadne. No tak ju má v garáži, chodil tam, leštil si ju tam, sadol občas na nej, možno ju tam naštartoval, neviem. A počasie aj to vadilo, že vlastne ako toto úplne, tak ho donútila tú motorku predať a už nemala proste akože vôbec nič. No a pomáhal jej doma, snažil sa všetko, čo bolo, ako toto úplne. A jedného dňa prišiel domov a nebola tam ani žena, nebolo tam ani dieťa, nebolo tam nič, on tam bol odkaz na stole, že prepáč, že bože, toto je tak tragické. Tam bolo, že už si není to, čo si býval. Odišla som s motorkárom. To je až děsivě přestý. Já bych tam jenom ještě dodal takovou jemnou vsuvku a vím, že nebude třeba pochopena nebo spoustu lidí k ní budou mít třeba výhrady, ale mě to naskočilo hned, jak si promlouval. Mimo jiné, tady mám tři takový obrazy, které se mě drží prostě celý to vysílání a samostatně by byly asi na dvouhodinový téma, jo, jak mě právě inspiruje i to, co říkáš ty. Takže jenom pozoruju ten čas a říkám vlastně, čím díl spolu mluvíme, tím se mi jenom prodlužuje to, jak dlouho bychom spolu měli hovořit, aby jsme se tady něčeho vlastně jako dotkli. A naskočilo mi, že ve skutečnosti, když se opravdu zamyslím jako do hloubky, já se nikdy za žádných okolností, a to používám termín nikdy zcela výjimečně, anebo pouze pokud cítím, že je to přesný, stejně jako vždycky, nikdy se nemůžu ve skutečnosti zlobit na nikoho jiného než sám na sebe. Není to možné. Nemůžu se zlobit na někoho venku, nemůžu se zlobit na nějakou okolnost, můžu se zlobit nebo být naštvaný jenom sám na sebe. Jiný typ vlastně emoce nebo nějakého prožitku, než ten, který mám sám ze sebou, není ve skutečnosti možný. Úplně stejně to je s láskou. Já nemůžu milovat někoho venku, jako někoho tam, jako někoho cizího, protože ten každý tam venku jsem taky já. Takže pouze pokud se naučím milovat sám sebe, tak se můžu naučit milovat kohokoliv jiného v tom prostoru. Včetně těch malých dětí, včetně těch manželek a partnerek. Já věřím v lásku, vím, jaký je to prožívat, ať už tu bezbřehou, absolutnou, anebo řekněme tu takovou tu povrchnější, takovou tu jenom lidskou. Ale ve skutečnosti i týdle je jiný, může být člověk tý pravý, čistý, je schopen jedině, pokud miluje sám sebe. Jinak nikdy nikoho milovat nebude, bude to po něm vyžadovat, bude na tom závislej, bude mít nutkavý potřeby to zažít, jo? Nebo něco podobného. Ale tohle je absolutní zodpovědnost, spojená s absolutní svobodou a současně s absolutním štěstím, který z mýho úhlu pohledu svědčí o tom vědomí toho božství. Zatím je to taková předsínka, jo, a půjde to určitě do nekonečna ještě dál a bude se to rozšiřovat a rozšiřovat. Ale tohle je jeden z mála faktů, kterýma jsem si téměř jistý.
radši tam dám téměř, nevíme nikdy nic ve skutečnosti, ale za mě to je fakt, který vychází opravdu z vlastního prožitku. To jsem si nikdy nepřečetl, to mě neinspiroval někdo, kdo to někdy hovořil, protože věřím, že spoustu lidí se najde, kterým o tom takhle hovoří, ale tohle jsem prostě na vlastní kůži zažil. Já jsem nenáviděl sám sebe a byl jsem v prostoru, kde mě nenávidělo všechny a všechno. Včetně věcí, včetně stromů, včetně zvířat. Pak jsem se zázrakem dovolil si zamilovat sám do sebe, začal jsem se mít rád a najednou se pohybuju v prostoru, kde jsou i lidi, kteří mě mají rádi, kteří mě podporují, poslouchají, a to nemyslím poslouchají jako na slovo, ale dává jim to třeba smysl. Jsme na podobné vlně. Mám kolem sebe skvělé přátele, mám kolem sebe fantastickou rodinu, mám kolem sebe prostě všechno v tom topu jakoby absolutním. A navíc, což je obrovská výhoda, to není ten extrém nějakého úniku, jo, že bych sám sebe o tom vlastně jako přesvědčoval. Jo, prostě to je úplně přirozený běh. Tohle mě přesvědčuje o rovnováze a spravedlnosti a řekněme možná bezpodmínečné lásky toho božství samotného v sebe. Že tohle je to přirozený. Že ten Bůh sám sebe miluje. Vůbec o tom nepochybuju. Proto je přirozené za mě i milovat sám sebe. Není to žádná pýcha, není to žádný ego, je to běžný přirozený stav a dokonce tu lásku vnímám něco, co jakoby koncentruje hmotu. Jako takovej v dobrým slova smyslu tmel nebo lepidlo, co to vlastně jako stužuje, aby to vůbec mohlo existovat. Proto možná ta vzájemná přitažlivost, jakoby to přitahovalo ty buňky a vůbec umožňovalo ve skutečnosti tady tvořit nějakou hmotu. Takže mluvit o tom, že něco takového je nepřirozené, je úplně šílené. Myslím, že naopak, kdo žije něčím obráceným, žije totálně proti životu a vlastně jsme si zvykli kolektivně na nějakou absurdní nepřirozenost vlastně. V tom, když si řekneme, že jako je divný se mít jako rád, jinak to ani nejde. A ve finále ještě to, že tady jsme a držíme nějak pohromadě a vůbec tady můžeme existovat. Jenom svědčí o tom, že ve skutečnosti se milujeme všichni. Sami sebe. Jenom o tom nevíme. Pak si to zvědomíme, pak nám to dojde, protože i to uvědomování toho, kdy mi vlastně docházelo, že si miluju, že mám rád sám sebe, to nebylo něco jako, kdybych to jako našel zved a ty brďo, no jo, já se vlastně miluju. Ale to byla vzpomínka, jako. Já jsem propadl hlouběji sám do sebe a tam jsem nalezl něco, co tam celou dobu bylo. Já jsem si to vlastně jenom uvědomil, říkám, já jsem se přesvědčoval afirmacema, že se mám rád, než jsem si vsugeroval, že to tak je, ale než mi to došlo, že to tak celou dobu bylo. Říkám, tyjo, já se ale fakt mám rád. Jako opravdu. Jo, to nebylo jako, začínám tomu lehce věřit, možná bych se mohl mít rád, tyjo, že by. Ne, to bylo, no jasně, že se mám rád, jako, jak bych se mohl mít nerád, jako, je to úplná hovadina, to je šílenství. Tak to je taková vsuvka, mluvám si, byla rozsáhlejší, než jsem si myslel. Ono sa toto za mě ťažko vysvětluje a ještě ťažší se to chápe, lebo člověk si myslí v každej úrovni svojho bytia, že ja sa mám rád, však akože všetko je v pohode. A ešte mi tam skočila taká česká obľúbená fráza, taká zlatá vietička, že když dva diela je to též, není to to též. Že vlastne ono, každý človek sa má nejako rád, ale je tam dôležitá ešte kvalita takého zvedomenia a takej miery pokory a ešte možno ďalších dôležitých kvalít vlastne akože vnútorný, že kedy sa má človek rád a je to vlastne tvorivé, konštruktívne, že tá jeho vnútorná láska mu akoby neubližuje. A kedy sa má rád tak, že vlastne tam je to potrava pre to ego, ten človek pyšnie, narastá jeho povedomie o sebe a v dôsledku tohto vlastne sa tam človek sám intoxikuje, lebo sa má až tak príliš rád, že vlastne že vôbec neberie do úvahy to okolie, že vlastne on tým svojim žitím ubližuje vlastne a trápi, týra a tlačí na to prostredie a tým vytvára ďalšie veci a on sa má tak rád, že toto vôbec nevidí a vlastne potom je to už kvázi akoby trošku deštruktívne vlastne aj pre neho, aj pre všetkých okolo. Čiže to je to, že ťažko sa tam vyjadrí, že teda, že ako sa má mať kto rád, aby to bolo dobré. To tam ide o tú mieru citlivosti, že človek vníma všetky tie príznaky toho okolia, ako to na neho reaguje. A není len v tej ilúzii, že mňa má každý rád a ja sa mám rád a všetko je super. A vidí tam tú skutočnú podstatu toho, že. A to sa teraz po hodine a štvrť dostávame k tomu, prepáč, čo som chcel najviac prebrať, ale som rád, že toto celé sme takto úplne nádherné vstupy tam až to není, že prepáč, kedykoľvek, prosím ťa, cítiš, to už len pri sebe mám takú kontrolku, snažím sa ju tam dávať, že už veľa rozprávaš, že teraz
sa opýta niečoho Jaroslava, aby mal možnosť to doplniť niečím krásnym alebo rozvinúť podľa seba nejak inak, že predstav si teraz, obrovský som vďačný za to, keď naraz pôsobí viacero vplyvov na mňa a v dôsledku toho mám možnosť si uvedomiť nejakú ďalšiu úroveň, ktorú som doteraz nevidel. Takže na vianočných trhoch, ktoré sme robili, prišli takí dvaja krásni ľudia za mnou, zobrali ma, že musia so mnou hovoriť, tak sme išli do takej tejto šatne a on mi ten chlapík hovorí, že uprac si vzťahy so svojou rodinou. Lebo zakrátko dojde k stavu, kedy sa budeš na to pozerať už iba ako na film. Nebudeš mať možnosť vstúpiť do toho. A rozmýšľam, čo ja mám fajn vzťahy so svojou rodinou. Proste ako tento vnem. Teraz tie veci, ako si robím, takéto rozšíreného ponopono, čo sme minule preberali, proste akože ja všelijaké veci, úplne absurdity z detstva mi tam vyskakujú úplne, ale keď idem trošku do hĺbky, možno sa až moc tom celom kvárim, by si niekto myslel, a možno aj áno, neviem, tak mi tam príde proste, že zase nejaký možno strach z toho otca, alebo čo si proste, ako takto úplne, pritom tam nemáš nejaké pozadie. A teraz v tom, teraz sestra začala tvoriť neskutočne nádhernú hudbu. Roky bola hudobníčkou, vyhrala všelijaké country, festivaly, proste akože nádherne spievala a všeličo piesne, ktoré tvorila, boli hlboko sa dotýkajúce. Ale to, čo začala tvoriť teraz, a to, čo teraz mala roky takú prestávku, venovala sa iným veciam, a to, aký hlas do toho dáva, celé, to je niečo neskutočné. Volá sa normálne Jana Máčovská na Facebooku, keby si tam asi štvrté v poradí, je teraz status, že tam má takú pieseň, čo dala také, že vníma, dívam sa na svet pohľadom ženy, ten hlas, proste tie slova, čo sú tam zimomriavky, proste akože paráda, a dala nejakú novú profilovú fotku a náš spoločný známy jej to okomentoval, že škoda, že aspoň časť tvojej lásky nemá aj tvoj brat, myslia si mňa. A ja proste tak ma vníma, takže nemám tú lásku, že pohody dobré, nereagoval som na to, prešli nejaké týždne, dala novú fotku. A ten chlapík išiel ešte hlbšie do toho proste, že úplne, že ten tvoj brat proste ten o láske iba hovorí, ani ju nevníma, a takto to ja pozerám, že o čom ide. Tak som v tej Ostrave, zobudil som sa ráno o 4, že sme tam už deň pred festivalom, a zrazu také vnemy úplne, že tu, proste akože takto na to zareagujú, tak som hneď zobral mobil, napísal som taký krásny status o tom, kde som vyzval ľudí, aby sme boli otvorení. Aby keď máme s niekým nejaký problém, a to je zase ten vzťah, aby sme ho pomenovali priamo tomu človeku, s ktorým máme ten problém, aj s ozrejmením toho celého. Je jasné, že niekomu vadí môj vzhľad, niekomu vadí môj smiech, niekomu vadí moja energia, niekomu moje tieto keci, čo tu rozprávam, niekomu zase tá prílišná činnosť, že proste, že som, alebo že som nejaký biznis, jogín, alebo proste, a každý má právo na to vnímať ma podľa seba. Niekto ma vníma ako podvodníka, niekto ma vníma tak. A vôbec nemám ani potrebu to s každým riešiť, že prečo ma tak vnímaš a čo s tým a toto. Ale v tomto človeku ma vesmír zapol, že zareaguj na to takýmto statusom, tak som ho tam a vyzval som ho teda, aby bol taký dobrý, že keď už našiel tú silu reagovať na tom profile u tej sestry, takže by teda pomenoval to priamo, čo mu vadí, a možno mi to pomôže. Ja som za každú takúto kritiku vďačný a rád. Pokiaľ je konštruktívna, pokiaľ nie je motivovaná, že ublížiť niekomu alebo proste akože nejak ho, neviem, zadúpať, zhodiť, alebo proste akože uraziť ho a takto, že pokiaľ je fakt taká primeraná. No a on na to napísal taký komentár, že všetko je vedomie, všetko je láska a naša cesta k nej je proste taká nejaká zaujímavá, každá iná, proste úplne takým všeobecným nejakým komentárom. Tak na to som ešte zareagoval, že bola sa Michal, že Michal, prosím ťa, že ty si reagoval, napísal som už aj ako na tie sestry tieto, úplne, že akoby od veci. A ťa vyzývam, aby si to pomenoval priamo. Aký máš problém? Že ďakujem. A na to zareagoval, že ja už som na to reagoval, problém nemám. Pozri si znovu ten komentár, ten predchádzajúci, o tom vedomí. No a celý deň so mnou nejak rezonoval ten status, ten festival mal nejakú kvalitu a v závere vystúpila tá map s tým Igorom o tých vzťahoch. A teraz pri tom balení oni dali takú otázku, v tom nejak rozprávali rôzne zážitky, ako muž príde z práce, unavený z práce, s pocitom, že zarába tie peniaze a všetko. Žena doma s dieťaťom, unavená z toho celého stereotypu, stále starostlivosti o to živé dieťa, čaká, že ten muž jej pomôže, lenže ten muž unavený, zničený tým stereotypom tej práce, ktorú možno nikto nemá rád, alebo čosi, čaká, že si chvíľu odpočinie, že bude mať chvíľu čas pre seba, a tá žena skočí na neho a chce, aby jej teda pomohol, zachránil, a proste, a teraz to nedorozumenie medzi nimi. A mnoho takýchto situácií,
ktoré tam proste, jak človek teraz zrazu to z toho svojho ega, že prečo mi nedá chvíľu pokoj, prečo mi nedá chvíľu priestor odpočinúť si, a tá žena, prečo on, ja som tu celé dni s tým dieťaťom, varím, periem, žehlím, krmím, starám sa, prečo na chvíľočku ma neodľahčí, proste akože, no a už tam nejaký konflikt. A teraz tie veci rozoberali, proste, no úplne krásne to bolo. Tá map Junga robí s tým Igorom v Domoraji, na moravskej strane vlastne akože hraníc. Domoraj je taký krásny priestor, robia také párové terapeutické víkendy. Minulý rok nás tam pozvali ako hosti, vlastne akože bolo to krásne, silné, veľmi, že človek sa často uvidí v tých situáciách, už nie teraz, už vidíme ich z minulosti, čo tam boli, na veľa vecí tak tu krásne pomenúvali, že kedy žena, že ide do toho muža a ide a ide a ide a on sa snaží odolávať tomu a zostať v pokoji, toto, a či to trvá 40 minút, či to trvá 4 hodiny, tá žena to z toho muža dostane a v ňom sa prejaví ten drak a potom to tam tomu naloží a rozoberali, prečo je to tak a ako, a tak úplne fakt, že krásne veci. A teraz dali takú otázku, bolo tam asi 50 ľudí v tej sále, že kto z vás by chcel mať vzťah, akože partnerský, manželský nejaký, taký, aký mali vaši rodičia. A nikto sa neprihlásil. A manželka sedela pred takým stĺpom, boli v tej sále také stĺpy, že nevidel som ju. Dcerka bola tak vpravo pri tom našom obchodíku, ja som tak, to bol tak dojelka, sme ho mali, som tam balil tie misky. A zrazu som pozrel na dcerku pri tej otázke, mysliaci, že zdvihne ruku, že vlastne ako takto úplne, že žijeme spolu, má nás rada, proste úplne, že veľa vecí preberáme spolu, máme taký fajn vzťah, si myslím. A ona, a manželka, v tom istom momente nevidel som ju, pozrela na dcerku a mi úplne zhodne, že Saši, že ako tak spolo srandy, že prečo nešla ruka hore, proste ako takto úplne, a ona sa tak zasmiela, takže že, ako, že prečo by mala, alebo čo si ako toto úplne. No a keď došlo na otázky, že už ukončili po tej hodinke nejaký ten svoj hodinke a pol, ja tak nech sa páči otázky, tak prvý som vyskočil, že proste, že halo, že mám otázku, že prečo my, keď sa pozeráme na vzťah svojich rodičov, si hovoríme, že takýto by sme nechceli, a zároveň tu živom online situácii v živej tu vidím, že naša dcéra, a to si myslíme s manželkou, že máme krásny vzťah a všetko možno, neviem čo, že proste nechce mať vzťah ako jej rodičia, tak za mňa je asi niekde v programe, v priestore chyba. Tiež tam zaznelo, že Indiáni, možno sú to Dušekovi Indiáni, možno sú to Toltéci, možno sú to našej predstave tí Indiáni, samozrejme nie teraz, ktorí žijú v karavanoch, v rezerváciách, berú drogy a všeličo, ale tí pôvodní takí, že vlastne nemuseli chodiť k terapeutovi, nemuseli chodiť na nejaké kurzy, prirodzene vedeli, ako sa majú správať, ako sa majú držať vo svojom strede, ako majú žiť. A ich deti to chceli tak, ako to mali ich rodičia. Tam to bolo prirodzené, ale pokračovali v tom udržaní toho tej rovnováhy, tej prirodzenosti v tom strede. A že kde sme my dnes ako spoločnosť oproti tomu, keď vlastne toto úplne zaniklo. No a map na to reagovala, na tú otázku, že jej babka orala pole s volmi, normálne, že sú voli, tak vlastne toto, a aby uživila svoju rodinu, chodila pracovať do bane. Normálne do bane. Fyzicky tam chodila robiť do bane, ako havíř. Sme boli v Ostravie. No a že tí ľudia, a to ešte prežila dve vojny a proste hento, tamto a neviem, čo všetko iné. Takže že my sme, naši rodičia to mali tiež nejak ťažké dôsledku tých zmien, čo sa tu diali, a ešte dopadu tých vojen a tých traum, tých svojich rodičov proste a všetko možné. A že my sme možno prvá generácia, ktorá zrazu nemusí riešiť, že jedlo. My riešime, že či nás baví naša práca, my riešime, že kam pôjdeme na dovolenku, a riešime, že nejaký nový mobil a takéto, a čo ešte tá generácia tých našich detí a ich detí, potom to ešte akože bude iné. Ale že sme možno prvá generácia, ktorá má čas a možnosť začať pracovať s otázkami alebo s kvalitami, že ako by som mohol byť lepší človek? Alebo ako vylepšiť ten náš vzťah? Ako žiť krajší život? Že už tu nejde o život každodenný, že nebudem mať čo jesť, keď dneska nezarobím v bani. Vlastne akože, čiže my už to meníme, tí, ktorí teda sa trošku tomu venujú, možno aj tí, čo sa nevenujú, nejako menej prirodzene, tak to akože. A teda je to nádej na také zlepšenie. No a do toho cestou domov, my sme to 3 hodiny v aute preberali, manželka, dcerka a ja, ak sme cestovali z tej Ostravy, a pýtame sa dcerky, a ona hovorí, že tatino, že ja by som aj chcela mať vzťah ako vy, ale preto som sa neprihlásil, lebo ja to chcem zažiť po svojom. A manželka do toho hovorí, že ona by aj chcela mať vzťah ako jej rodičia,
len by sa nechcela toľko hádať, vlastne, ako sa hádali jej rodičia. A do toho hovorím, že a ja by som vlastne chcel mať vzťah ako moji rodičia, len oni vlastne do mojich 15 rokov to bol najideálnejší pár v živote, aký som videl, a potom nastalo, že tuž a rozviedli sa. A ja vlastne akože, no a potom už neskôr vyšlo, že tam mali nejaké nedorozumenia, ktoré som nejako mladý človek alebo ako dieťa necitlivý, nevidel proste, alebo čo si také akože nevnímal, takže akože dobre. No a rozoberal som toto ešte so sestrou, totiž mne po ceste domov prišlo toho Michala to vyjadrenie, že pozri si naspäť ten komentár o tom vedomí, že ja tam žiaden problém s tebou nemám, tak mne po ceste domov prišiel taký vnem, že čo ak to on robí ako terapeut tiež niečo, čo ak to on napísal z úrovne toho univerzálneho vedomia do toho statusu, kde sestra si zmenila profilovú fotku, kde to napísal akoby za sestru. Ako však nikto ho sa na to nepýtal, nikto to nežiadal, ale proste niečo ho zaplo, tak to tam napísal akoby za sestru. Takže na druhý deň ráno, vlastne v nedeľu ráno, ja som volal sestre, Janka, že aký máš ty vzťah so mnou? Lebo viem, že objímeme sa, tešíme sa spolu, radi sme, keď sme spolu, proste pomáhame si, všetko je fajn, navonok, tak to akože, ale pýtam sa jej, aký ty máš vzťah so mnou? A hovorí mi, že vieš čo, že veľmi dobrý, že najlepší v živote, aký sme kedy mali, úplne, že toto, ale že teda zlepšilo sa to v posledných rokoch a v poslednom období veľmi akože, a že nemá tam nič, čo by mi mohla povedať, že čo je nejako vadí. A na to ja reagujem, že Janka, že ja ťa mám obrovský rád, všetko je smerom k tebe super, skôr sa musím vnútorne krotiť, aby som sa nesnažil ti pomáhať až moc, že proste, lebo tiež to má svoje nejaké pravidlá, také konštruktívne veci, ale že cítim, že čo si vo mne, poviem to tak odpásať na 10%, je voči tebe také, že proste, že tam cítim nejaký nesúlad. A ona, že tak to ju mrzí, hovorím, to nie je v tebe. A zrazu sme sa začali venovať tomu detstvu spolu v telefóne, nejako takto, akože úplne, kedy mne tam naskákali, sestra toto má zabudnuté, má to vyriešené, má to v pohode, odpustené, vôbec jej to voči mne nevadí, ale zrazu vo mne vzniklo čosi, čo úplne ako dieťa vplyvom tej mama hovorí vždy, že veď sme vás vychovávali rovnako. A ja pozerám mami. Pamätám si na situáciu, kde sestra mala 2-3 roky, hrala sa v kúte v jednej miestnosti, ja som sa hral v druhej a niečo tam proste urobila tak, že padla na ňu polička. Otec dobehol a vytrieskal ma jak žito, že čo som to urobil a keď som plakal, že ja som nič neurobil, tak proste, takže mám na ňu dávať pozor. Že vlastne taká blbosť. Dokonca obrovská vec vzniká, to manželka vyčítala, nádherne to zohrala s našimi deťmi, že keď je dieťa, prvé dieťa je s rodičmi, tak má všetku ich pozornosť, všetku ich lásku, všetko toto. A zrazu príde do života druhé dieťa, čo je prirodzené u niekoho, tretie a štvrté, aj nejaké. A to prvé dieťa, a to s tým mojim egom, a to s tým mojim všetkým, proste bolo, že zrazu tam je nejaký cudzí tvor, ktorého tí rodičia si túto proste poriešili, proste priviedli do tej rodiny a on teraz berie to gro tej pozornosti, tej starostlivosti, tej lásky vlastne akože a už tam vzniká nejaké súperenie u fyzicky zdravého človeka, jedinca, ktorý je citlivý, vnímavý a vyrovnaný, je to v poriadku. Ale ak je niekto taký, ako som bol ja a tieto zložky sú stále vo mne na nejakej úrovni, aj keď s nimi človek pracuje v živote, aj keď sa mení citlivé, ale to tam má, že prepáč, spomeniem to na futbal. Ja teraz, ak robím s tými vecami z toho svojej minulosti, ja som sedel na lavičke, ja som trpel na tej lavičke, neviem, či niekto takto trpel, ako na striedačke, vlastne akože, a keď sa niekto zranil v tom zápase a mohol som nastúpiť, nikomu som v živote neprial, aby sa zranil. Ale ja som sa z toho tešil, že je zranený, že ho berú na nositkách preč a ja môžem hrať, proste môžem ukázať, že ja som ten dobrý, ktorý tam patrí, ktorý tam je. My keď sme dostali gól ako mužstvo, mňa to mrzelo, že prehrávame, že proste, že sme zase prehrali a v tabulke klesáme a volačo. Ale keďže som bol na lavičke, ja som sa z toho v podvedomí tešil, že vlastne ten tréner konečne musí už vidieť, že bezo mňa to tam nejde. Že, a minulo som videl taký dokument na Netflixe o Trnave a tam to povedoval napriamo, že vlastne ten tréner je ten mág, ktorý v tom 22 členom profesionálnom mužstve, proste akože kde všetci sú najlepší a všetci chcú hrať, vlastne musí to sklbiť tak, aby tam bola určitá rivalita, aby ten, čo hrá, cítil, že keď nebude dobre hrať, že
vystrieť hodne ďalším, ale zároveň, aby pôsobili podporne, aby tam bola synergia toho celého, aby to fungovalo. Proste ako, a mne tejto, poviem to, nechutnej závislosti voči svetu, to fungovalo, aj keď ľudia išli do Indie proste s niekým iným, alebo keď urobili nejaký festival, že už to bolo, bolo to 30% toho, čo som mal v tom detstve, ale stále tam bolo volačo, že prečo nejdu so mnou? Prečo proste aj oni robia nejaký taký festival, však mohli prísť na náš? Alebo proste úplne choré myšlienky, moja mysel si okamžite uvedomovala, že čo to tam máš? Prečo to tam je? Ja to tam nechcem proste, ako toto úplne, no ale to sa nedá, že to tam dám, vysvietím to a dám, že delete a proste bude to preč. Mne to až v poslednom roku vlastne toto odišlo a dneska to tam mám, že sa teším z každého človeka, z každej aktivity, z každej činnosti, z každého čohosi proste úplne, že aké to je nádherné, však proste to sebectvo, takéto, tá chamtivosť, veď ja nemôžem všetkých ľudí zobrať do tej Indie. Je jasné, že chcú ísť aj s nejakou ženou, chcú ísť aj s nejakým utišeným jogínom, chcú ísť aj na nejakú luxusnejšiu formu tej púte proste, alebo nejakú drsnejšiu, proste nejakú však proste, že no len konečne tou prácou, tou kriajogou, tou nejakou retrospektívou, tým hoponoponou a ďalšími a vesmírom, ktorý tu pôsobí nejakou vibráciou, sa toto vo mne spracovalo na tú úroveň, že zrazu som u tej sestry pochopil, že Bože Janka, veď ty si človek, ktorému ja som v živote najviac ublížil. Ale že najviac. V detstve, jak vplyvom tej takej tej výchovy, no manželka, keď sa narodil syn, akože dcerka bola dva roky staršia, tak niekde vyčítala, že vlastne, aby tom dieťati nevznikla nejaká nevraživosť voči tomu cudziemu človeku, ktorý je zrazu v tej rodine, tak pri prvom kontakte by mal mu ten človečik niečo darovať. Takže vlastne ona pre dcerku pripravila nejakú bombonieru a my keď sme prišli pozrieť do pôrodnice bráčeka vlastne pre tú dcerku, tak on jej akože z tej perinky daroval bombonieru. Takže prvý taký nejaký vnem, je to taká manipulácia, je to také klamstvo, je to také proste, dá sa to pomenovať čeliako, akože cestne, ale prvý vnem tej dcerky, toho kontaktu s tým súrodencom, s tým bračekom, bol krásny, že jej, priniesol mi čokoládu proste, priniesol mi nejakú hračku, nejaké čosi takéto, takže, a potom tam úplne iní, naše deti majú o 1000% iný súrodenecký vzťah, aký sme my mali so sestrou. Neobvinujem tým našich rodičov, ich ten postoj ku nám, tie hodnoty, ten spôsob výchovy vychádzal z možností, ktoré mali od svojich rodičov, z možností tej doby, ktorá nebola vôbec nejako ľahká, bola výrazne ľahšia, ako je tá teraz. V mnohých aspektoch zase na to boli takto akože stávaní, čiže nie je tam pol výčitky voči tomu, ale v dôsledku toho vzniklo, že ja som tú sestru vlastne svojho času nenávidel. Ona mi zobrala hokejku o 4 roky mladšia, a ja hľadám hokejku, že idem sa hrať von s chalami, videl som cez okno, že hrajú hokej z 3. poschodia a pýtam sa, kde mám hokejku proste, ako toto úplne. A mama, že neviem, že Janka si nejakú brala von a utekala. Tak ja som vybehol von a násilne, fyzicky, proste som jej tú hokejku tam vytrhol, že to je moja. Možno som ju s ňou aj švahol proste takto, akože úplne. A miesto toho, aby tí rodičia kúpili druhú hokejku, že dobre, tak toto je teda tvoja a Janka, tu máš aj ty svoju hokejku. Zase nechceli, aby tam moc toto akože hral nejaký taký mužský šport, alebo čo si proste, no kopec veci tam bolo proste tej úrovne. Možno v tej chvíli nemali na to peniaze proste, ako pre mňa tá hokejka to bolo, aký by som dostal dneska auto, alebo čo proste akože toho svojho času, že mám svoju hokejku, že proste, že nemusím si nejakú požičiavať, alebo proste akože hrať tam niekde, proste pre mňa to bolo stred vesmíru, že ja mám hokejku proste ako úplne takéto veci. Takže vlastne, no po tom rozhovore s Jankou, ona bola na nejakom pobyte, kde proste potom plakala, som si poplakal teda, že poriadne. Ale prišiel som domov, že idem o tom natočiť video a prvé Datka sa ma pýta, manželka, že čo ti je. Nechcel som to rozoberať, chcel som si udržať tú energiu a proste, že toto takto niekde urobím. A zrazu s manželkou vznikol taký mierny konflikt, tak hovorím, no počkaj. Odložil som celé video naspäť, odložil som všetko naspäť, sadol som si, Datka, prosím, poďme toto teraz rozobrať, lebo zrazu došlo na to, že vlastne aj tej manželke som obrovsky veľa v živote ublížil. Čo som bral ako, my sme spolu 32 rokov a teraz vlastne počas stretli sme sa v nejakej fáze života ako študenti, prvý deň na vysokej škole, kde som prišiel zo strednej školy futbalovej, kde sme si ubližovali spolužiaci proste kto z koho brutálne. A tieto všelijaké veci a takú nejakú tvrdosť, a prepáč teraz tento veľký vstup, že vlastne tam prichádza tá dokonalosť, kedy som tej manželke teraz povedal, Datka, že ja si to uvedomujem.
že niekto chce mať za muža silného človeka, ktorý všetko vybaví, vyrieši, zarobí, postará sa, ochrání, proste ako takto úplne. Ale tá sila toho človeka má aj určitý dualitný náprotivok tohoto yin a yang, vlastne akože, a potom tú silu, tá rodina tou silou trošku aj trpí občas, že vlastne on ňou zadusí toho partnera, to dieťa, nejako. Proste akože. A po ceste sme rozobrali, a už končím k týmto vstupom, netierku našu, pomenujem ju Zuzku, ktorá má za muža Miška, ktorý teda vyrastal bez rodičov, s babkou, proste akože, a ten si tak váži tú rodinu, tú svoju ženu, to svoje dieťa, že ten, keď príde zničený, rozbitý po neviem akej šichte v práci, tak sa venuje tomu dieťatku malému ročnému, venuje sa tej manželke, venuje sa tomu rodinnému pokoju takou obrovskou láskou a pozornosťou a silou, ale zase on tam nemá tú silu toho, jak si bežne človek predstaví, toho skutočného chlapa, ktorý proste všetko porieši, zabezpečí, vybaví, že vlastne je taký zjemnelý a má tie aspekty toho motorkára, ktorý sa už zbavil tej motorky a ktorý proste pôsobil na 100% tam pre tú ženu, a zase to má nejaké takéto iné veci. Že my v tom dualitnom priestore nemôžeme nájsť dokonalého partnera, ktorý bude mať všetky úrovne toho, čo si predstavujeme, že bude aj silný, aj veľký, aj starostlivý, aj chápavý, aj naplnený v tej svojej ceste a zároveň si všetko aj uprace, všetko aj porieši, aj pomôže, aj zabezpečí, že táto dokonalosť za mňa neexistuje. A akurát v tom vzťahu, treba s partnerom alebo s niekým, je si toto uvedomiť a formovať seba a ten vzťah tak, aby tie jeho kvality, ktoré mi vadia, boli na tej úrovni, že toto ešte zvládam a zároveň mám vysoko tú pýchu niekoho alebo čosi, že áno, som aj pyšný. Mám nejakú mieru pýchy v sebe, ale toto je všetko, čo ja mám, že je iba pyšný. Že to, že je aj taký, aj pozorný, aj nejaký možno trochu zvedomelý, aj láskavý, aj citlivý, aj starostlivý, však to je to, prečo s ním žijem. A to, že je trošku aj pyšný a sa prejaví aj to ego a taký, hen taký, to je to, že proste je tá daň za to celého, že neviem, či tomu bolo nejako rozumieť, čo som teraz takto tuto vysypal toho veľa. Skús, Jaroslav, prosím ťa niečo. Jo, bolo to moc hezký, ďakujem. Ja vezmu to odzadu, mne napadlo, že kolikrát ego může být vlastně mylně zaměňováno za to, co vlastně ego ve skutečnosti je, že třeba když se někdo chová sebevědomně, tak na jinýho člověka, který má se sebevědomým problémy, nebo má problémy s egem, tak ho to ego vždycky bude dráždit, jo, pokud ho má někdo zdravý. Jo, tak to může jakoby takhle vypadat. Já si to třeba uvědomuju u sebe, že já to dělám třeba záměrně. Jo, kolikrát, že řekněme, že já jsem takový, nebo ostatní mě tak i pojmenovali, na mě to docela sedí, si myslím, takový ezopankáč, jo. To znamená, že prostě jako něco jako daný, jako že to je duchovní, a já jsem přesto rejpavý, já přesto spochybňuji, přesto to zkouším, přesto to vytahuju, jo, takový věčný rejpal, dejme tomu. Já jsem mi uvažoval, že bych si koupil tričko a na něm byl bagr a tam napsáno, já prostě tak rád rejpu. Jo, že to je prostě moje podstata, jako rejpat prostě, nenechám prostě jako všechno zkoumat a tohle, a hlavně si to jako zažít. Takže to je jenom jakoby k tomu, že když takhle někdo na vás může působit, že je třeba namyšlený nebo pyšnej nebo takhle, ve skutečnosti to tak vůbec nemusí být. Jo? Může vás to dráždit, protože to je nějaký potenciál, který vy byste potřebovali třeba jako naplnit. Jo? Proto se vás to nějakým způsobem dotýká, že to není problém pravděpodobně toho člověka, ale váš problém. Jo? Stejně jako jsem zmiňoval, vy vlastně taky nemůžete potkat v prostoru člověka, který by jakoby měl problém. Pokud vy ho tak vnímáte u sebe, je to problém váš ve skutečnosti, jo, ne toho člověka. On dokonce s tou situací třeba problém vůbec nemá, on je v tom úplně v komfortu, ale vám to vadí, že jo, to s tím člověkem nemá nic společného ve skutečnosti. Pak mě samozřejmě zaujali ty sourozenci, protože já jsem měl díky těm konzultacím, co jsem dělal s lidma, množství se bavit s nespočtem lidí, kteří třeba měli ty sourozence. A bylo fascinující takový doporučení, pokud sourozence máte. Ve většině případů. Já nechci říkat ve všech, jo, protože nejsem všeználek v tom, ale výjimky samozřejmě existují. Ale ve většině případů tomu jednomu sourozenci chybělo něco, co ten druhý sourozenec má úplně jako zadarmo. Jo, v rámci nějaký vyvážení. A kdyby se ty dva sourozenci dali dohromady, tak ve většině případů by vznikla téměř dokonalá bytost. Tudíž takový to
chybí ti tenhle typ chování, jo, podívej se na svého sourozence, no ten to přesně má ten opak, co mě vlastně chybí, to on to umí, ona to uměla vždycky takhle si říct o svoje, já byl vždycky ten bokem, anebo obráceně. Říkám, to máte hroznou výhodu v tom, že vy toho sourozence velice dobře znáte, jak se chová, jak se projevuje, takže vám nebude dělat takový problém si vzít ten příklad a vyzkoušet si sami ten typ toho chování, protože ho dobře znáte. Ne ve vlastní zkušenosti, ale u někoho, kdo je vám vlastně jakoby blízký. A můžete si tím dostávat do nějaký rovnováhy. Další fascinující věc je, že ve většině případů, když se těch sourozenců zeptáš, jo, koho měli jako rodiče radši, nebo koho upřednostňovali, od obou těch sourozenců dostaneš totožnou odpověď, že to byl ten druhý. No, tato měla lehčí, nebo tento měl lehčí. Jo, málo kdo řekne, no já jsem byl takový ten preferovaný od těch rodičů. Jo, ten můj sourozenec to měl těžký. Ve většině případů ti řekne, no, já jsem to vždycky odsrál, já si vždycky musel přizpůsobovat, jo, všechno bylo podle ní, nebo podle něho, nebo takhle. Opravdu ve většině případů to tak je, čím jsem se setkal. A vzpomněl jsem si na fantastickou věc ohledně toho prvotního kontaktu, kdy ty máš pocit, že najednou je tam vlastně někdo, s kým se musíš o tu lásku těch rodičů vlastně jako dělit. A přitom ty máš a priori jako tu nejzásadnější věc, jako to dítě. Jo, ten kontakt a vnímat vlastně jakoby tady to. Tak geniálně to vyřešil, jestli si to dobře pamatuju, brácha Pierre Lachaise, kdy to zmiňoval v jedné přednášce, že ho chtěl jeho brácha, když byl on malinký, myslím, že to takhle bylo, nebo ty role byly obráceně, ale myslím si, že Pierre byl v té situaci, kdy byl to malinký miminko a ten brácha jeho ho přišel obdarovat tím cucacím bonbonem. Což na jednu stranu působí tak jako je, to je hezký, jde mu dát bonbon. Na druhou stranu to je poměrně snadné řešení, jak se zbavit konkurence u malého miminka, když mu dáš cucací bonbon. A mám pocit, že bylo fascinující, že tam ty pozice Pierre zmiňoval vlastně obě současně. Víš, jakože na jednu stranu ta laskavost a na druhou stranu takový to podměšilé, se tomu říká, víš? Kdyby náhodou zaskočilo, máme po starostech. Ale vlastně ti to nemůže nikdo vyčítat. Já chtěl dát bonbon bráškovi, mám ho rád. Jo, a fakt si mi líbí, když je člověk upřímnej, že tam opravdu zavnímá obě dvě. Jo? Ta jedna je děsivá, jako jak by to dítě mohlo snad chtít takhle řešit. No já jsem přesvědčený o tom, že dokonce ve vývoji dítěte je takový období, který já mám docela rád, protože jsem takový z principu rebel, a to je, kdy to dítě, a řekl bych dokonce právem, touží po smrti svých rodičů. Kdy oni prostě, je to asi možná vrchol té puberty, nic nerozumějí, jsou úplně mimo, úplně tupí, vědějí hovno prostě, jo, já vím přesně, o čem to vlastně je. A film, a jsem mi přesvědčený, proč je takhle úspěšný, tak je to Sám doma. Kdy on jakoby zůstane sám, ty rodiče zmizej. On neví, že odletěli někam na dovolenou bez něj. On to i říká, způsobil jsem zmizení rodiny McKellistru. On je nechal vypařit. Prostě je eliminoval. A jak byl šťastný, jak byl sám, najednou byl svobodný, najednou všechno mohl, najednou ho někdo neprudil, najednou mu někdo neříkal, v kolik má jít spát a co má jíst a jestli to má dojíst a kdy se má učit. Prostě ta touha po té svobodě. A to mně přijde opravdu jako zajímavý, jo, že tam tady ten typ v podstatě, myslím, že by to přesně sedělo na to období, kdyby tenhle člověk měl procházet vědomě nějakým tím přechodovým rituálem z toho dětství do té dospělosti, kdy usmrcuje ne rodiče, ale závislost na těch programů nějakých rodičů nebo takhle. Uvědomuje si vlastní kompetentnost a tyhle věci. Jo, ale velice často je to opravdu toužebně jako vnímáno skutečně, že touží potom buď být sám, ty děti utíkají z domů nebo různé věci, nebo nedej bože v nějakých extrémech skutečně se uchylou třeba k násilí na těch rodičích, když je to nějaký extrém a je tam třeba tady těch problémů vícero. To je velice zajímavý jakoby fenomén, si myslím, takových těch dospívajících dětí a i těch sourozenců mezi sebou, že vlastně taková ta jako úplně prvotní až zvířecí rivalita tam vlastně nějakým způsobem prostě nastavená je. A s tou se potřeba naučit žít, tu je potřeba naučit si, myslím, respektovat, protože tu jak vytěsníme nebo takhle, tak máme velký problém, jo? Protože to je něco, čeho se nezbavíme. To je rovina, který se říká pudovost a tam možná je úplně nejblíž k stvoření toho života jako takového, nebo udržení. To máš nějaký sexuální put, něco takového, jo? Jak to chceš jako zavírat? Jo? Proto vidíš, jak to dopadá, když se někdo rozhodne nějaký celibát nebo takhle, když je to nějaký mistr a zvládne to, gratuluju. Jo, když je to tady někdo, kdo si jako řekne, hele, já na to se vyprdnu, tak to často končí fakt velice špatně. Jo, že jako si to odříká, až prostě jako ho to samozřejmě přemůže, protože to je něco, co jako popíráš život v podstatě, jo, by se dalo říct nějakým způsobem.
Tak to taková moje vsuvka. Jinak tady je jedna členka YouTube našeho kanálu, moc tě zdravím a děkuju, a píše, že od Janinky Máčovské má CDčko. To je krásné. No a toto nové, čo má taký vlastne akože live koncert, čo akože to výstup, to je fakt, že niečo neskutočné. Fakt je tam nejaký na gitara a ten je spieva toto úplne, že nádhera. Ale čo som chcel ti ešte, prepáč, Jaroslave, pridať, že Janka na ten vnem, že na tú otázku, že kto by chcel mať vzťah ako jeho rodičia, geniálne na to reagovala v tom telefóne, čo sme preberali, hovorí, že pozri, že ono v každej rodine, v každom čase sa riešila nejaká hlavná, najzásadnejšia otázka. Keď si to zoberieme príklad, proste, že v jednej rodine žili a nemali peniaze. Proste najväčšia vec bola hádky kvôli tomu, napätie, všetká pozornosť zameraná na to, aby mali peniaze, lebo nemohli ísť na dovolenku, lebo si nemohli kúpiť auto, lebo nemohli mať väčšie byt, lebo nemohli mať psa, lebo hento tamto, všetko boli vždy peniaze, tak to dieťa si povie, že no ja to chcem mať inak. Ja to chcem mať lepšie. V našej rodine vždy budú peniaze. Takže vlastne nájde si vzťah, kde vlastne potom a všetku pozornosť zamerie na to, aby tam tie peniaze boli. Vlastne ako, takže vlastne venuje sa potom práce, kariére, podnikaniu, proste biznisu, všetko to fičí, takže v tej novej, tej jeho rodine už peniaze problém nehrajú rolu, peniazy je dosť. Lenže hrá tam problém napríklad pozornosť, alebo láska, alebo spoločne strávený čas. Vlastne akože iný problém, kde to dieťa, ktoré vlastne potom už je v prepichu tých peňazí, má všetky najnovšie, neviem, hry, proste dovolenky, luxus, proste všetko paráda, a peniaze pre to ďalšie dieťa nie sú žiadna otázka, takže vlastne, ale vidí tých rodičov, v akom sú napätí kvôli tomu, že není tam ten manžel alebo tá manželka, jak je furt vystresovaný, keď je doma, aké mám toto, tak si hovorí, no ja to budem mať inak. Takže to dieťa potom demotivuje tá kariéra, ten biznis toho celého a zase hľadá iný spôsob toho celého. Čiže vlastne za mňa problém v tomto teraz nie je to, že jeden rieši peniaze, druhý rieši pozornosť, tretí rieši zdravie, možno niekto z toho ochorie v tej rodine predtým a zase je celý, tak tretí, to jeho dieťa sa zameria na to, že musí žiť zdravo. Tak bude všetky vitamíny a doplnky a proste a stravu presne a neviem čo robiť, aby náhodou neho, lebo rodič ochorel alebo niekto takýto. Takže vlastne problém je ten, že my sme ako spoločnosť vlastne dosť rozbití na úrovni tej rodiny, na úrovni tej individuality, vlastne akože sme úplne rozhádzaní a tú neharmóniu, ktorú sme zažili v tej rodine ako vzor u tých rodičov, sa snažíme vykompenzovať prílišne nejakou snahou a zase nám uniká ten stret vlastne akože a ešte to možno potrvá pár generácií alebo nejakú dobu, nejakú prácu si to vyžaduje, aby sa to, možno sa to ani nezosúladí v tomto priestore, lebo zase sú tu vonkajšie ataky vlastne akože, ja neviem, geopolitické, proste svetové, globálne, proste ekologické, politické, také hen také. Čiže pod vplyvom týchto nových stresorov, ktoré zase na nás nejako vplývajú a ďalších takýchto vecí, že kto vie, či vôbec, keby nás teraz ten priestor nechal na pokoji, že dobre, teraz si to všetci upracte, tu máte na to ďalších 20 alebo 50 rokov alebo čo, tak by sa to možno zosúladilo veľmi rýchlo, len ono to súvisí s vyššími úrovňami, to som sa tomu venoval v tej knihe. Že prečo tu na Zemi je toľko strachu, prečo tu toľko trpíme, prečo stále proste a to všetko nejako takto, akože deje, že má to také iné pozadie. Čiže niečo si chcel povedať tomu, prepáč. Ja som rád, že si mi to pripomnel, že to bol ešte jeden obraz, takový čtvrtý, ale takový stručnejší, ktorý ešte môžu dorozebrať. A to je podle mě vlastně v té, když si představíme tu ideální indiánskou kulturu, jo, kdy vztah s manituem vlastně jediné, co se řeší, tak je rozmnožování, teplo a jídlo. Jako nic moc jiného tam asi jako neřešili v rámci nějaký jako hloubky. A to je věc, která je paradoxně proti tomu životu. Protože jediný, na co si myslím, že se můžeme spolehnout, je právě ta změna. Jo, že to je nějaký jako rytmus, něco, že se vlastně neustále něco mění. A ty indiáni jakoby vlastně možná ve vší spokojenosti, neříkám, že měli lehký život, ale měli ty nejdůležitější věci. To byl kontakt s tím vědomím za mě. Ale přestalo se to za mě rozvíjet. Jo? Tohle vlastně, proč ty děti vnímají zase o krok hůř ty své rodiče, i když jsou na tom třeba mnohem lépe, než ty původně, tak je podle mě ten rytmus, který to vlastně udržuje v té změně. Že tohle je vlastně jako zásadní. Jo? Že my to můžeme vnímat, že jsme správným vzorem,
možná jsme úplně ve stejné iluzi, jako byli naše rodiče vůči nám, kdyby jsme se hrozili toho, že by jsme byli jako oni, a my jsme ve stejné iluzi a myslíme si, jak jsme šťastní, a přitom jsme nešťastní a ty děti už neoblbnem. Jo, buď je to stejný, ale já mám pocit, že to není stejný. Jak kdyby tam byl stejný mechanismus, ale jako vyladíme se to zase k stále větší a větší dokonalosti, že to, co stačilo dříve, tak teď už prostě je nedostačující. A ty děti tam vidějí ten potenciál. Jo, oni vidějí, vy jste mě něčím inspirovali, ale já vidím ten upgrade. Jo, vidím, v čem já to můžu mít lepší. Jo, v čem můžu být dál, podobně, jak jsi to vlastně smýšlel ty. A jedna věc, já jsem praktik, asi bez pochyby, to znamená, že já když něco slyším a dává mi to smysl, tak já to vlastně i hned aplikuju do toho života. To znamená, že se podle toho prostě začínám rovnou chovat. A pak posuzuju, jestli to je pro mě vhodný nebo ne. A moc se mi líbilo, aplikoval jsem to už loni a možná už i předloni, jestli se nepamatuju, loni určitě. A to je, že já jsem jedy zaslechl, že když má člověk narozeniny, že by neměl přijímat dary, ale měl by ty dary poskytovat. Že to se mi velice líbilo, že to bylo najednou úplně v obráceně. Jo, a mně se právě blíží narozeniny a je to přesně ta situace, kdy jsme se bavili o těch vztazích v té rodině, kdy nemám co měnit, ale přesto budu postupovat kroky, od kterých neočekávám, že to zlepší nějaký vztahy v rodině. A i přesto to nějaký takovýhle věci vlastně přináší. Jo, takže přesně to, co pro spoustu lidí může připadat tradiční, pro spoustu lidí to třeba tak je normální, ale my jsme to v rodině třeba nikdy takhle nastavený neměli. Tak já to obrácím, to znamená těm svým nejbližším poskytnu prostě nějaký dar za to, že tady jsem. Já už jsem teda dáreček pěkný sám o sobě, ale takový jako upgrade. A mně se to opravdu jako moc líbilo, že to je prostě obráceně. Jo, i hlavně navíc já jsem přesně v té situaci už několik let, kdy se mě někdo ptá, co chci, a já nejsem schopen odpovědět, jako opravdu upřímně nejsem schopen odpovědět, co chceš k narozeninám. Říkám, já nemám potřebu, já opravdu to, co chci a potřebuju, to mám. To si pořídím sám. Jo, když to potřebuju. Takže já opravdu nemám prostě jako takový to, co bych jako chtěl. A než vymýšlet nějaký blbosky, otočím to v obráceně. A co chceš ty? Jak ty? Ty máš narozeniny. To je možný, jo, ale já přijdu a obdaruju tebe. A dává to i smysl, jo, protože všichni ty kolem mě se podíleli na to, že tady můžu být ty další narozeniny. A paradoxně, když někoho obdarovávám ven, tak stejně obdarovávám dovnitř, jo. Takže to je dar, který věnuju sám sobě, tím, že můžu obdarovat někoho jiného. Ať už z té radosti, který může vnímat, ať už z toho překvapení, ať už z toho, že třeba můžu tím zblížit i některý jiný lidi třeba a podobně. Nenutím to nikomu, mně se to jenom prostě, jak jsem tohle jednou zaslech, tak se mi to neuvěřitelně zalíbilo jako takový koncept. A říkám, jo, to je ono, tohle chci prostě od nynějšího dne praktikovat taky a praktikuju to od té doby prostě. Nikomu to nenutím samozřejmě, jenom mi to přišlo zajímavý. A já rád právě bourám nějaký ty iluze a představy a přesvědčení, jak by ty věci měly být i v té spirituální rovině, tak to dělám možná i takhle v tom hmotném. A dokonce mi to ve finále přijde vlastně i přirozenější. Jako tady někdo mi přijde gratulovat, že jsem se narodil. Já přece jako můžu děkovat tomu prostoru jako za to. Ty rodiče, mimo jiné, jako, jo, bych jim měl vlastně poděkovat za to, že mě umožnili tady vlastně jako bejt. Takže dokonce jsem to slyšel i někdy jako nějaký vtip. Jo. Myslím, že to bylo v teorii velkého třesku, že ten Leonard měl takovou tu ostrou mámu, takovou tu jako psycholožku známou, jako, která opravdu tam ty empatie moc jako neměla. A on si tam na to skřižoval. Dokonce i mý narozeniny ona považovala za její úspěch vlastně. Jako. Ale já vlastně říkám, že částečně na tom ve skutečnosti něco vidím. Tak to bylo tak jako úplně na závěr, taková inspirace třeba, co můžete změnit. A jak třeba zlepšovat vztahy. Dárky lepší vztahy. Moje kresna tak to oslavuje, že on to nazývá nie, že narodiny, ale že porodeniny, že vlastně porodila mojho bratranca, tak vždy si niečo aj sama obdarovala, ale proste ako no, takto úplne, že dobre. Ale my s manželkou tento rok máme vlastne také okrúhle narodeniny a si ma inšpiroval veľmi, že hej, že mne najväčšiu radosť spôsobuje, že keď môžem obdarovať niekoho, urobiť mu radosť, urobiť ho nie že najväčšiu, ale veľkú, určite väčšiu, nejaký dom mi niečo prinesie, sa pozrieme, no však hej, však dobre, ďakujem, že si ma váži, že niečo tam toto, akože však takto. Ale že ideme aj teraz do Indie, do Nepálu, prinesieme odtiaľ niečo také zaujímavé, alebo to kúpime túto drevorezbára, alebo takto úplne a pozveme takýchto ľudí, ktorých si vážime, ktorých sme vďační. Vlastne budeme takú spoločnú oslavu, sme mesiac po sebe narodení s manželkou, takže vlastne ako to môže byť také pekné. A obdarujeme tam všetkých vlastne ako niečím takýmto zaujímavým. No. Že...
A nebo to máme třeba oproti Vánocům. Vánoce vlastně udržujeme jenom pro dceru, aby si prostě užila tu atmosféru a ty dárky, ale my už několik let si nedáváme dárky prostě na Vánoce. To máme vysloveně o tom, že se setkáme a obdarováváme se prostě během toho roku. Jo, prostě kdykoliv člověk potřebuje nebo má chuť nebo tohle, tak může obdarovat toho druhýho. To nemusí být jenom ten jeden den, kdy budeme štědrý. Můžeme být štědrý a otevřený štědrosti po celý rok. To je v pohodě. Pozornosťou, láskou, citom, prostě jako takto starostlivosťou, pomocou, že za mňa by som uzavrel tie vzťahy, neviem, či to pre niekoho, či tam čakal niečo, príklad toho, že ako sa správať vo vzťahu, za mňa toto nemá veľký význam, pretože u každého je iná konštelácia tých okolností vlastne akože a tých vecí okolo, čiže proste to sa nedá v tomto takto za mňa radiť, že teraz by si sa mal správať takto, teraz takto, to, kto do toho vidí do všetkých tých súvislostí, ktoré tam sú, ale že kľúčom pre zdravé vzťahy je ten vzťah k sebe. Je, keď je človek, keď pracuje so sebou a stáva sa vedomejší, otvorenejší, pravdivejší vlastne ako takto a potom takýmto spôsobom pristupuje k tým vzťahom. Moja babka bola sirota a v jej rodine bolo úplne bežné, že sa spolu nerozprávali tí ľudia proste pol roka, dlhšie proste ako toto úplne. Moje mami, sestra sa s mužom nerozpráva celý život. Žijú spolu, ale sa nerozprávajú proste. Ako to je normálne čosi, to je nonsens pre mňa proste ako takto fungovať v takomto toxickom prostredí, čo potom tie deti z toho vlastne majú ako takto, čo potom ako to na nich vplýva a podobne, že no to je čistá, ale nevysmievam sa tomu, neodsudzujem ich za to, proste my sme nežili ich život, ich rodové veci, ich tie veci, ktoré tam pri tom akože takto majú, že vlastne keď si predstavíme diela Pavla Orsáka, Hviezdoslava, vlastne Hajníková žena, alebo proste ďalšie a ďalšie a ďalšie v tej našej tých dejinách, či už takých krátko alebo dlhšie doby, proste tie zemanské rody, tá šlachta, to, tí poddaní zase, ktorí trpeli voči tomu, ak to teda takto bolo, ako bez takýchto vecí, že tých poškodení, tých vlastne toho invalidovania sa tam porobilo tak veľa, že vlastne máme čo robiť, aby sme to dali celé dokopy. Nemusíme to my všetko zachrániť a všetko mať hotové, ale stačí teda to dostať do takého stavu, kde človek žije taký vnútorne naplnený, zmysluplný, spokojný život. A pre mňa teda tá podstata spočíva aj v tom, že neuspokojím sa na tej úrovni, kde som, že idem do toho hlbšie proste. Akože fakt, že keby sa ma opýtal, čo tým chcem dosiahnuť, neviem, ale proste cítim, že nie som na konci tej svojej cesty, toho, aký to má potenciál, čo ešte všetko sa s tým dá robiť. Takže vlastne to mňa vnútorne usúva, že nie vpred, že proste za týmto chodia a toto rieš. Naprostý souhlas. Já ti moc děkuju, fantastický vysílání. To se mi páčilo. Šetřím těma slovama, ale s tebou mimo jiné jako vždy, klidně to řeknu. A poprosím tě na závěr klasicky nějaký kontakty na tebe, kdyby ti někdo náhodou neznal, nebo pozvi diváky na nějaký akce, jestli ty ještě máte, zmiňoval si ten víkend, tak nějaký. Tento víkend máme ten kriogový kurz v tom našem ašrame pri Novej Bani a potom vlastně půjď do Indie je plná, to už to odcházíme o 2-3 týdny. Sa vrátime a potom bude krásny festival v Košiciach. V Čechách bude 21. tuším júla, července. Suverén robí vlastne v Třebíči taký festival napojení, tam budeme tiež aj s nejakým programom aj stánkom. O týždeň potom je festival Poznania, ale ešte predtým máme taký krásny víkend, nazývame Cesta k pramenu alebo Kúpel duše. To je vlastne 7-8-9 červen, jún, vlastne akože tuto, v takom skromnom hotelikovom ubytovaní, počítame, že tam bude asi 40 ľudí, možno do 50, ale budú tam veľké, silné, vnútorné, transformačné veci. Vlastne všetko to človek nájde na stránke avatarshop.sk v sekcii podujatia. Takže keď nás chcete nejako navštíviť, uverejneme to aj na Facebooku, na Instagrame, ale to sa nemusí dostať ku každému, vždy stránka avatarshop.sk, sekcia podujatia, tam vždy uvidíte, kde sa nachádzame, čo pripravujeme, čo robíme. Takže vždy sú všade ešte voľné miesta, až pokiaľ potom nie sú. Na jeseň chystáme púť do Indie a Nepálu. Vlastne ako týchto dvoch krajín naraz, takú nejakú trojtýždňovú, 21-dňovú. Termín ešte, teraz keď sa vrátime z tej Indie, tak to vyhodím von nejako, ešte to dosúladíme celé a ide sa na to. Takže veľmi ďakujem, Jaroslav, fakt krásny rozhovor, silný, veľký. Som obrovský ďačný za tvoje vstupy do toho, za tvoje vnemy. Viem, že ty, keď mám tú silu, že tam idem a ty potom ma tam zapneš a už sa tak akože stiahneš, takže zo začiatku som sa snažil takými, sám som si poloblbo pripadal pri tých otázkach, ako som ti ich kládol, ale potom sa to nádherne doplnilo a veľmi ti ďakujem.
Bylo to, jak to mělo být. Vždycky mám pocit, že ta změna je vlastně na místě, když mám nějaké očekávání. Dneska jsem měl právě očekávání, že ti dám ten prostor, že zase budeš mít tu mandalu a cítě lidi užijou v plné pozornosti. Takže vlastně to bylo zase úplně obráceně, ale přesně proto, že to takhle dneska mělo být. Moc děkuju, měj se krásně a budu si ještě brzy zase na vysílání. Ahoj. Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Já bych vám moc poděkoval, pokud byste se rozhodli mě podpořit třeba nějakým dobrovolným příspěvkem, aspoň výjimečně někdy někdo. Já vám za to moc krát děkuju, pokud se takhle rozhodnete. Momentálně bych potřeboval pořídit druhý monitor sem, abych měl vlastně rozdělený jednu tu část třeba vysílací a jednu tu, řekněme, technickou, která vlastně umožňuje takhle vysílat ten přenos na nějaký jiný typ videí, by se mi to hodilo, takže to je věc, kam se budu momentálně zaměřovat a kam případně budu střádat vaše příspěvky. Moc vám za to teda případně děkuju. Co se týká dovolené na Kretě se mnou a s Jirkou, je tam možnost se hlásit už jenom jako náhradníci. Takže kdybyste chtěli, tak můžete a máme nově otevřenou možnost se hlásit na transformační dovolenou v Chorvatsku. Je tam momentálně first minute cena, daleko výhodnější o nějakých 4 nebo 5 tisíc dokonce, než bude následně, takže případně využijte tady tu příležitost, ať můžete ušetřit, myslím si, že dost penízků a zájem je velký, tak případně neotálejte, ať na vás zbyde místo, pokud byste chtěli teda vyrazit v září se mnou a s Jirkou Ledvinkou do nádherného kempu, kde budeme mít ubytovaní v moderních a nových plně zařízených takových bungalovech přímo na pláži, budeme tam mít dispozici bazén a podobně. Věřím, že si to fantasticky užijeme, nádherný prostředí, tak můžete napsat na e-mail pro další informace, případně pro rezervace na e-mail liliana.moresova@gmail.com. A to bude asi pro dnešek vše. Pokud byste chtěli, můžete se přidat k členům na Hero Hero a můžete se tak zařadit do slosování, protože na každou svoji akci vždycky budu losovat jednoho člověka z Hero Hero, z členů, který bude mít úplně zdarma. Na dovolenou na Krétě už je výherce vylosován, už jsme v kontaktu, už je všechno zařízeno, takže se prostě jenom zúčastní. A nezoufejte, než bude Chorvatsko, to jsme jenom vydali takhle dopředu, aby byla samozřejmě ta možnost, protože to je trošku těžší organizačně, abyste se domluvili volno a tak dále a tak dále, tak do té doby určitě nějaký další akce pochopitelně budou, ať už besedy, ať už možná nějaký přednášky, ať už možná nějaká víkendovka nebo jednodenní nějaký semináře, ať moje nebo s nějakýma hostama, takže brzo nějaký takovýhle domluvím, vydám a na ty pochopitelně taky budu losovat a budete mít možnost je mít zdarma. Takže já vám moc krát děkuju za vaši pozornost a budu se těšit u dalšího zajímavého vysílání. Na viděnou. Ahoj.